walce na dwóch pierwszych miejscach, ale Becker nie chce tego zostawić i robi to jest... Qualifying here before the semi-finals under huge pressure. One of those is Freddie Lindgren, who's had a tough night. He's battled really hard. He's had 2 second places in his last two rides. He sits on 5 points, needs a win in his last one. So does Patrick Dudek, who slipped up last time. There's no doubt about that. Anders Thompson also in a very similar position. So those guys there outside the top eight really fighting for their lives if they want to continue on in this Grand Prix. Max Frick was looking good there on 6 points after three rides and then slipped up himself with failing to score last time. It's tough out there. Consistency once again is proving to be key if you want to try and make your way through. Jack Holder there also, and Dan Bewley, after an electrifying start, has only actually scored 1 point from his last two, so work to be done for Dan on 7 points. I think you're going to need at least 8 points, you know, tonight if you want to make the semis. At least, might be nine if you want to make it through. Yeah, always hard to tell just before this last block of racing, but I think you're right. I think 8 points looks like a minimum. And Jason Doyle with that last place last time out, he went into that race on 7 points. He's put himself under a little bit of pressure. Yeah, he was looking good with those back-to-back heat victories in his second and third rides, but just a little bit anxious on the inside gate there that proved to be costly. Just shows you it's tough, isn't it? We've seen some of the unexpected tonight with these awkward conditions where Bartosz Szmarzlik, one of the most composed riders out there, if not the most composed rider, touched the tapes in his second ride when he had gate number three. Great way to bounce back with 5 points from the next two heats. So he's given himself a very good chance. 8 points. Sits in third place, actually, after four outings. Just shows you how open it is, this Grand Prix. Apart from the top two, really and truthfully, right the way down into Freddie Lindgren in 12th place. It's wide open for the semi-finals. Yeah, I shouldn't do it, but I can't help but look towards the end. Heat 20, Szmarzlik, Bewley, Lambert. Looks reasonably competitive. Yeah, quite a handy one. I think I'll stick around for that one. Don't leave early. No, don't go home early, no. I'm delighted that the rain has stopped, because that really was becoming quite an irritant, wasn't it? When it came back in, I thought, this is going to spoil it completely. Keeping an eye on Phil out there and cracking the whip a bit. He's desperately trying to make sure that not easy, is it? Because some places obviously still quite wet, and the material laying heavy, particularly on the entrance to the corner. You won't get the bike turned, will you, if you come into a whole pile of dirt going into the corner? Yeah, that was always the problem with putting the equipment on, is that the dirt still is just that fraction too wet, and we can see that it's left a very heavy line. And I do like the fact that race director Phil Morris, I like his attention to detail, because you could have just said, oh yeah, that's the track grade, tractor's off, it's done. But no, he's looked at the track and said, no, I'm still not happy, we need a little bit of handiwork on that. And he's always got, you know, the racing and the rider's safety at mind. Well, we're rattling through here. It's not quite 10 to 9 here, so we have made up for lost time, even though we had a delayed start. So we really have been getting through the heats at a rapid race. So credit to everybody out there, including riders, of course. So we're into the last round of heats before the semi-finals, with heat number 17. And semi-final places up for grabs here. And certainly there is for Freddie Lindgren, who's scored 4 points from his last two outings. He sits on 5 points in total, and needs a heat win here if he wants to make the semi-finals. Likewise for Anders Thompson, who won last time, albeit looking a little uncomfortable. Heat victories on the countback are going to be vital as well, of course. So if he manages to win this one as well, that would be very useful indeed. Two heat wins would be a very good chance of making semi-finals. He's got gate number three. On the inside in red is Martin Vasilik. Gate number two in blue is Max Frick, searching for points. Anders Thompson likewise out of gate number three and wide, and Freddie Lindgren off the outside in yellow. Wow, this is a tense race. All four of these guys, it's going right down to it. Yeah. Martin Vasilik is in there on seven, but he'll still want to push on. Yeah, the two on the outside, Thompson and Lindgren, they both need to win this race. Only a race win, I fear, will do for those guys. Frick could possibly drop a point here, and certainly Martin Vasilik on seven, second place, I would suggest would do him comfortably. But no doubt on the outside, Thompson, Lindgren have to win.
Pressure cooker time then. This is when you've really got to step up to the plate. Test you mentally now. Can you produce when you really need to? Sense that Freddie Lindgren has been really digging in after a poor start, 1 point from two rides. Hasn't won a race tonight. Would be a very handy time to win Heat 17, wouldn't it? Here we go then. Tapes up. Oh, long pause once again. Roar into the first corner, Mountain Vasilik, but here comes Lindgren round the outside. Can he get out? Yes, he can. Superb start from fast Freddie Lindgren. Really needed it. We've got problems for the riders at the back. Anders Thompson, that's disappointment for him. But Lindgren, well, you can never count him out. Martin Vasilik straightening up there. He's out of shape. He's on the back wheel. Frick comes through in a second place. A handy 2 points for Max Frick. But you said it, Chris. Freddie Lindgren needed to win the race. And wow, he's doing exactly that. And didn't he know it? He was so brave around the first turn out in the deep dirt, made it work for him. Max Frick has managed to get himself, by virtue of a mistake, though he's just made one himself there. That edge of the dirt line is very deep now and really giving them a few problems. Martin Vasilik's going to finish up on 8 points, may well be enough for him. And the same for Max Frick. Well, I'll tell you what, there's going to be a cowbank situation tonight. They're all going to finish on 8 points. So going to be a bit of work for the FIM to do tonight. But Freddie Lindgren can do no more than that and finishes in style, punches the air. That's how much it meant to him. Showing great resolve. Disappointment for Anders Thompson. Gutted with that. Just cut out the bike. Result then of Heat 17. 3 points for Lindgren. Very useful indeed. 2 points for Max Frick. 1 point for Martin Vasilik. All those three riders finishing on 8 points. Count back big time tonight. Martin Vasilik, there we see him. He's in the top eight on fourth place right now. Lindgren in fifth. Frick in sixth. But the boys, Dan Bewley, Jason Doyle, and Mikkel Mikkelsen with rides to come could change that. So it's going to be awfully, awfully tight with three races to go before the semi-finals. What a first turn this. From the rider in yellow there, Martin Vasilik in red, makes a good start, runs to the edge of the dirt. He hasn't gone far enough. If he wants to stop that run from Freddie Lindgren around the outside, he's got to go at least half a metre further than that. He allows him the racing room, does the right thing, and Freddie Lindgren doesn't need a second invitation. There's the mistake that cost him a point. And Max Frick up the inside, but all three riders that finish this race finish up on 8 points. It's getting tight. Martin Vasilik has two race wins. That will be very useful indeed. Yeah. Freddie Lindgren only one. So Smarzlik has got himself two with a ride to go to. Exactly, race but he's in the driving seat. But they've finished, haven't they, on five. So it'll be interesting to see which way that pans out. Heat number 18 then. Excitement reigns here in Croatia tonight. On the inside in red is Patrick Dudek, needs points. Matej Janowski has had a disappointing night out of gate number two in blue. And Matty Zagar out of gate number three in white, the wild card. And Jason Doyle, who failed to score last time, going from the outside, made a stunning start from gate number four earlier on this evening. Needs another one here. He's on seven. At least a point, probably two, will guarantee him. Doyle also has two race wins as well, so that's very useful when it comes to the conclusion of the qualifiers. Takes her up. It's great stuff from the inside from Patrick Dudek, but here comes, Zagar going down. Could be a restart, but Doyle has hit the front. He hopes the red lights don't come, and they won't do, because Zagar has managed to stay on board. Great stuff from the Australian, bouncing back after missing out last time. Dudek on in second place. Not sure that'll be enough for him. We'll have to wait and see, but this is a strong showing here from the former world champion. It is, yeah. It looks like he's enjoying the track. The outside, now that they've had a track grade, it's just dried out enough. It's heavy, it's working, there's plenty of grip in it. You can see the bikes pulling forward when the riders back into it. They are riding into it quite tentatively. It's not full commitment just yet, but these are the conditions that Jason Doyle's happy to get stuck into. Pulling away out in front now, the 2017 world champion. Really responding very, very well after missing out last time. Back in second place, a country mile back in second place. Certainly there for Patrick Dudek, and Janowski back in third place. Let's see Doyle through to the semi-finals, no doubt about that. Zagar still racing after getting in all sorts of trouble. Fair way behind, not been his night. He'll be disappointed with that. Won't be making the semi-finals this evening. Really has been a disappointing night for Matty Zagar, but for that man Jason Doyle coming through in flying colours there, that's for sure.
and he moves nicely on to 10 points from his 5 completed rides. Doyle out in front, 3 points for him. Patrick Dudek back in second place, 2 points for Patrick. Probably won't be enough. We see the conclusion there. We've got the race points, 11 points for Lambert, but he's got a race to come. Doyle has finished on 10. That'll be enough from 5. Wolfenden with a race to come, likewise with Martin. Martin Vasilik on 8. Lindgren on 8 as well, completed. Frick also. Bewley might have something to say here with a race to come. But a great effort from Jason Doyle, once again winning 2 races from the outside gate. Yes, I think he might be tempted to pick the outside gate in the semi-finals if he gets a chance, because he is the man that's made it work twice now. See the front wheel there just bouncing off the ground for Jason Doyle. And he's always a lad, he's a strong lad, he's happy to ride out in the dirt, and the dirt line is now very heavy. It is working, but you've got to be brave to use it. Not Matsa Janowski's night, that's for sure. A meeting to forget. 4 points, that's a desperately disappointing return for him. And as I say, in 2 weeks' time, we go on to Warsaw, the capital, and he'll be looking to bounce back to form for there. That's for sure. Heat number 19, riders up at tapes. And rattling through these qualifying heats, that's for sure. And once again, the tension really rising here with riders desperately wanting to pick up as many points as they possibly can. Leon Madsen, he will go from the inside in red. Mikkel Mikkelsen, his compatriot, alongside it in the blue helmet colour. Gate 2, gate 3 in white is Ty Wolfenden on 10 points. And Jack Holder, well, huge race for Jack Holder. Absolutely has to win the race if he's got any chance at all of making the top 8 tonight. But I think it's going to be difficult, because even if he wins this, he'll only have 1 race win, which really means he won't get there. Here we go then. Leon Madsen on the inside. Mikkelsen's made a smashing start out of gate 2, but Jack Holder, wow, that gate number 4 really working well. Ty Wolfen, oh, that's untidy coming out of turn 2. Certainly there for Leon Madsen. Not quite sure what happened to him there, but he's looking down. Now Wolfenden inheriting 3rd place. Got to say, Jack Holder, that look at the outside line. Look, yeah, oh, he's beginning to work with Wolfenden, trying to find a way through and get into 2nd place. If he finishes there, he'll finish on 11, which is quite comfortable. Look at Jack Holder showing off there. Absolutely sensational stuff from Jack Holder. I don't think it was an intentional showing off move, but he's happy, he's out front, he's young, he's enjoying himself. He won't worry too much about the conditions. Ty Wolfenden still just trying to find an extra point, but I think he's already in the driving seat as far as the semi-finals qualification goes, so happy just to ride this one out. One last blast here. Leon Madsen hasn't been his night. He's got a lap to go, but for Jack Holder, a win there in his last ride, but I don't think that's going to be enough for the Australian. And it's no question that he's done his level best there off gate number 4, but with only 1 race win, and so many riders on 8 points with 2 wins, I fear that for young Jack, he may just miss out on the semi-finals tonight. But nonetheless, a confidence-boosting ride there to complete his qualifying race. Like Matsa Janowski, Leon Madsen, it has not been his night. He finishes on 4 points, and the world number 2, that is not what he was looking for at all. No, disappointing night for the rider here in the red helmet colour. He just doesn't make the start, runs around the inside, almost collects the back of compatriot there, Mikkel Mikkelsen, and allows Ty Wolfenden to get past. We can see there he actually collides with Mikkelsen as Mikkelsen looks to cover the inside line, and that is a disappointing end to a disappointing night for Leon Madsen. His challenge has faltered a little bit at the beginning, then he left in this series to go. But Ty Wolfenden, he puts the effort in for a couple of laps and then realises that he doesn't need to take the risk, needs to keep himself in one bit. Result then, heat number 19, 3 points for Jack Holder. Mikkelsen back in 2nd place, 2 points. Ty Wolfenden, 1 point for him. And we see the score chart now after the situation of heat 990. And Robert Lambert still clearly out in front, and Ty Wolfenden on 11 points as well. But Lambert's got a race to come. But disappointment for Leon Madsen. Last season, of course, he didn't miss a semi-final. So clearly a disappointing start for his campaign. But there are 9 rounds to go, so plenty of time to make up the deficit. But heat number 20 will see the completion of the qualifying heats, and that man on 11 points with a race in hand
He has only dropped 1 point tonight, really has been in stunning form. World champion on the inside in red, Bartosz Marszałek. Gate number two in blue is Dan Bewley. Robert Lambert out of gate three in white, and Kim Nielsen, the new man in the Grand Prix Series, off the outside in the yellow. Bartosz Marszałek, after touching the tapes earlier on, has responded brilliantly. One last time out, he's on 8 points. Good clash this, terrific lineup. Could be the final for the three boys on gates one, two and three. Which way is it going to go now? Here we go. Bewley's made a smashing start out of gate number two. Fires himself to the front. Nielsen round the outside, hustling the bike. Smarslick though, powers down the back straight. Forces his way into second place. Robert Lambert out of gate three. Gate three really is quite awful, isn't it? Lambert really riding so strongly. But what a start from Bewley. Just slipped up in the middle part of the meeting, but it's going to finish off in style here. Yeah, and Smarslick was super brave on the first lap there. He kept the bike driving all the way into the corner. But Dan Bewley is the one that's carrying the most speed. He's riding right on the edge of the dirt line. He's got the bike going as fast as it can possibly go around this circuit. Fantastic. And looking very, very good. Fantastic stuff from Dan Bewley. Just loves it. Carrying more and more speed. Enjoying himself out in front. Got to say, this is Bartosz Marszałek moving on to 10 points, but for Dan Bewley, another very useful win here coming into his last ride. And he's going to move nicely on now. He'll finish on 11 points. Great stuff from him. 10 points for the world champion. Robert Lambert will finish on 11 after slipping up in his last ride there in heat number 20. But for Dan Bewley, that was a super start. That was a tough race. Pressure was on, and he absolutely flew out of gate number two. He picks up the win and the 3 points. World champion Smarslick back in second place, 2 points for him. Kim Nielsen, 1 point, and Robert Lambert missing out. Lambert finishes on 11, so does Woofenden. Bewley moving on to 10 points for five rides. Doyle on 10 as well. What a turnaround that is. Smarslick also on 10. How tight is this? And the final qualifier looks like it might be Jack Holder. I'm interested to see which way that's going to go. Max Frick on 8 as well. He had one win. It's going to be who beat who, isn't it? It's quite complicated. But at this stage, we've got Holder in, who I thought might just miss out. But we'll see whether that changes in the next few moments. But heat number 20, Dan Bewley. Textbook stuff from him. Rockets from the start, goes straight to the edge of the dirt. I can see there the back wheel just hits that berm of dirt. There you've got Smarszałek making the bike drive all the way down the straight and actually into the corner. I'm not sure he fully intended to launch himself into turn three with quite that much speed, but it gets the job done with Kim Nielsen behind him. And Dan Bewley, well, he just went on lap after lap, pulling away from the current world champion. Generating speed, just riding with the back wheel on the edge of the dirt in the berm. And I think you can see there an appreciation from Smarslick for what Bewley has just done. Oh, and he's more than aware of the speed that Dan Bewley has and the threat that he poses, that's for sure. And this man, like Robert Lambert, Ty Woofenden riding great guns tonight, they are all doing the business. And Jason Doyle in the thick of the action as well. Riders with a lot of British experience here coming to the fore and handling the conditioned very well indeed. So we now wait for the semi-finals. Before then, we will get some more reaction for you from the pit area, no doubt about that. But we're going to be out of here from Leon Madsen now. He's going to join Scotty Nichols down in the pits. Yeah, Leon Madsen joins me. Leon, obviously not the night you're planning for the opening round. It's a tough night. You're just saying that it wasn't enjoyable out there. No, definitely not enjoyable, but they did the best with the track. And I don't know, I just talked with the boys in the pit here, and it's hard to say what's really happened tonight. I felt like I made some decent gates, but then out of first corner I was just last. So we have to analyze the meeting, and it is what it is, and just have to deal with it and come back stronger next time. Yeah, that's it. It's racing. Probably didn't help having gate three twice, and a couple of times you actually made too good a start and got snookered in the first turn. But like you said, you try and take the positives. What's been the conversation with the boys? Yeah, we just had a quick talk before this interview, and we just talked about the start. It wasn't that bad, and that's what we try to improve for this season. And they looked all right. Still not the best, but they looked all right. And we were there going into the first corner, but then going out of the first corner, we were last. So we have to figure out what went wrong or
or if it just simply wasn't my day. I was just not good enough today, I think. And yeah, that's how it is sometimes. We're going to come back stronger for sure. Definitely. Well, you have to take the positive. So I appreciate you talking to me. Still an awful long way to go. It is, sure. Nine rounds left and still a lot of points to cut. Definitely is. Thank you. Thank you. Yeah, fair play to Leon Madsen for fronting up there. It's a disappointing night for him. But as he says there in conclusion... That's a tough call, that is. It's quite a high-risk strategy, isn't it, going from the outside? If you don't get there, you can hit. But there is grip on the outside now. We've seen guys beginning to. So may well be tempted to have a go at that. Certainly Jason Doyle would, wouldn't he? He's made it work twice. He has. So he'll be hoping that he gets the opportunity for that. Nice to see half a smile from Jason. He's not committed to a full one yet. No. I think he feels half the job is done. Well, he's in a good position, and he's after just that blip where he got a bit anxious on the inside gate, he bounced back with a smashing win. We are waiting at this stage for the confirmation on the count back for the top eight. We have got several riders on 8 points. Martin Vasilik, I believe, is safe because he's got 2 race wins. The count back will be between Jack Holder, Freddie Lindgren and Max Frick, who have all finished on 8 with 1 heat victory each. It will come down to who met who and who beat who, and then potentially if they can't split that, it will be how many second places you've got and so on. So they are just having to crunch the numbers a little bit here in Croatia tonight. It's been terrific night considering the difficult and challenging conditions that we've had. That man there started well, he got himself tied up in knots in his first ride, but has really battled on and has had 2 second places and a win in his last 3 rides. If only he could have started slightly better, then he would have been comfortably through. But they'll have to be patient. A tense wait for those 3 riders that are all on 8 points. Great stuff from the world champion as well, Chris, wasn't it? Because all of a sudden he shocked us all with that touch when he touched the tapes, but showed great class to turn it all around. Well, that's the difference, you know. That's the class that the guy has got. He can make those mistakes and then he can come back from them. He doesn't let it rattle him. You know, he knew that every race was going to be tough because you weren't just battling in the early heats with your 3 other competitors. You were battling with the track. And he had a job to do and he got it done. And I'm sure he's feeling a lot more confident now. He is indeed. But he'd be wary of Dan Bewley. If Bewley hits the front, you won't see which way he goes. He is so fast. No one will pass him. No, exactly right. And Bewley, these sort of conditions, if he sits on the edge of the dirt, he is absolutely dynamite when it comes to that sort of racing. He looks comfortable. He enjoys going that quick. Woofenden's ridden. In fairness, I could say the same thing with Woofenden. Smiles, look, if they hit the front edge of the dirt, can you see anybody passing him? No, I agree with that. Robert Lambert also, likewise, I think, is more than capable of doing something similar. But Bewley in that heat number 20 under immense pressure with some class around him certainly came up with a really brilliant start there. But for Ty Woofenden, a much improved performance. He finished 13th in the Grand Prix here 12 months ago. Very different performance tonight, sitting on 11 points from his 5 outings, looking set for a good semi-final. And apologies for that, we just got blasted out there by some music coming through our headphones, but I think I was in the fact that Ty Woofenden and Robert Lambert will both get the opportunities for decent picks for the semi-finals. How much of an effect is last place in your final heat going to have on Robert Lambert? Because he's probably, I would suggest, up until that point, been the best rider on show tonight.
Yeah, it was unexpected, but he had gate three in his last ride, and it was a tough race. And when you got Bartosz Marszałek and Dan Bewley on the inside, I think it was, you know, added to the fact that with the gate number three really proving to be very difficult indeed, I don't think he can concern himself too much with that. No. He's not going to have gate three in the semi-final, so I think he should put that to the back of his mind. Still waiting for the outcome of this countback between three riders here on 8 points. Holder, Lindgren and Frick. That's what we're waiting for. Quite clearly, it's quite complex. No, I wouldn't want the job. Holder beat Lindgren and Frick beat Holder. It's quite complicated. Yeah, it is. And then it may come down to how many second places you got and so on until it's... But these boys are having to wait very patiently. Freddie Lindgren there looking calm and collected. Marszałek and Wolfenden have a nice little chat while they concern themselves with the final qualifying place on the night. 6 world championships between the two there, and will one of them make it 4 this year? Could very well be the case. I just sense that if Wolfenden really gets on a roll, he could put plenty of pressure on Bartosz Marszałek in 2023, that's for sure. And on the evidence of the way he's ridden in difficult conditions tonight, Wolfenden looks like he's almost back to his best. Yeah, early days, of course, but I like what I've seen of Ty Wolfenden so far, even qualifying. You know, last year he never really looked convincing in qualifying. Different boy, different rider. Today, looked really happy out there, giving it everything he got. Bang, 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 bang. Indeed he does. Tense times. These guys are obviously comfortable because they know they're in. They haven't got any concerns. Mikkelsen on 9, so he's comfortably in through to the semi-finals. It's a nervous wait for the other lads that are all sitting on 8 points. Clearly, this is quite a countback. Yeah, I don't think I've ever taken one, known one take so long. Agreed. And it is taking some time. Once again, I must say, it's been a brilliant night considering the difficult conditions everybody's done. It's been a difficult night and everybody's done superbly well. Well, it looks like Freddie Lindgren has got the last spot. If that's right, and it's now confirmed on our screens that Freddie Lindgren gets the final qualifying place for the semi-finals. Jack Holder and Max Frick, the disappointment for them. Took some time, but Lindgren, starting with 1 point from two rides, never threw the towel in, finishes with 2 second places and a win. And fair play to him. And we will see him almost certainly coming off gate 3 in one of the semi-finals. I would suggest so, but, yes. But you never can count Freddie out. And just shows you that that sheer determination has sent him through there. But got to feel a little bit for Jack Holder and Max Frick as well there. Max Frick actually was looking good there, but that failing to score in his fourth ride really cost him in the end, you know. Yeah, that 1 point, he dropped 1 point with that mistake going from third to last. Yeah. And that's made all the difference. Yeah, exactly. So, disappointment for him, but he's got fond memories to look forward to, of course. He won in the Narodowy Stadium in Warsaw. We're going there in 2 weeks' time, so I'm sure he's excited about that. And riders now will be called forward very shortly for the draw, which will be conducted by the race director, Phil Morris. And they will be coming forward very shortly for the first semi-final. And so the boys for the first semi-final coming forward very shortly. Robert Lambert will be definitely part of that. And Martin Vasilik also involved. Interesting point now with those gate stats that we saw earlier, Chris. You pointed out, which way would you go? Not an easy shout. And So first semi-final, again in the red position, Robert Lambert. Blue position, Jason Doyle. White position, Mikkel Mikkelsen. And your position, Martin Vasilik. Drugo polufinale, 3-4 brzo.
Crvena pozicija Dai Wopinden, plava pozicija Daniel Juli, bijela pozicija Bartosz Zmarslik i žuta pozicija Fredrik Lindgren. Second semifinal, red position Dai Wopinden, blue position Daniel Juli, white position Bartosz Zmarslik and non-yellow position Fredrik Lindgren. And this is Robert Lambert. Robert, please select your start colour. Robert selects the blue gate position. Next to make his selection is Jason Doyle. Jason, please select your start colour. Jason selects the yellow gate position. Next to make the selection is Mikael Mikkelsen, who selects the red gate position. And Martin Vasulik will take the white position as the last rider in the semi-final. So there we are, the lineup for the Thank first semi-final is Mikkelsen on the inside in red. Alongside him is Robert Lambert, who chose gate number two first in blue, and Martin Vestlik out of gate number three in white. And Jason Doyle will be happy to go from the outside. And the first selection in semi-final two goes to Tai Wuffenden. Please select your colour. Tai selects a yellow gate position. Next to make the selection is Dan Bewley. Dan, please select your colour for semi-final two. Dan selects the blue gate position. Next to make the selection is Bartosz Zmarslik. Bartek, please select your colour and go straight for the red gate position. And the final rider in semi-final two is Fredrik Lindgren, who selects the white gate position. Thank you, guys. So there we are then. What a lineup in semi-final number two. Incredible lineup there with Zmarslik on the inside in red. Bewley alongside him, who was undecided there. I'm surprised he gave Zmarslik the inside gate. Gate two for him, Lindgren out of gate three, and Tai Wuffenden off the outside. Look forward to semi-final number two, but semi-final number one also a good-looking lineup, but there's no doubt the clash of the titans in that second semi-final. Tough one to call that, that's for sure. No surprise that gate four was as popular as it was. It's won seven of the last eight heats. Oh, good shout there, Chris. Brilliant stuff. Nick Scorgia there, just going in to settle down to watch the action. Could be red hot here. Track's improving. And the rain has stayed away. That man there has won two races already off the outside. Would have been delighted to have had the opportunity to take gate four. And could he make it three wins out of three off the outside gate? Wouldn't put it past him. And Jason Doyle looking for a final here this evening, looking to resurrect his Grand Prix career, you would say. Has had a hard time in recent years. Robert Lambert, after just missing out in his last one, chose gate two in the first semi-final, went for that, left that inside gate for a rider. You've got to back yourself, Mikkel Mikkelsen. Will he be able to take advantage coming away from the inside? He got the third choice there and had the inside gate, which is the equal best gate on the night. So far from a poor outcome. And then, of course, Martin Vasilik coming out of the dreaded gate number three. I've got to say, Lambert showing a lot of confidence picking gate two. I do, I agree with you. If you take out Bewley's ride in the last one, it hadn't won a race since heat nine. Yeah, and also Bewley. But Bewley had fond memories, didn't he, from heat 20 coming out of there. Yeah, and I'm sure that's what's influenced the decision for the semi-final number two. Crunch time, this is when they hand out the big World Championship points. We've been here in Croatia tonight. It's the Technics FIM Speedway Grand Prix of Croatia. It's been a tough night. The rain came in just before the meeting got underway. We had a delay. There was plenty of discussion. Phil Morris working hard on and off the track, trying to get the meeting underway. Got underway. Then the rain came back in again, Chris, and we thought for a moment that it was going to be another delay, but incredibly, we just kept powering on through. And the racing
Well, it hasn't been the best, but it certainly hasn't been the worst either. No, and they've given the riders every chance for the semi-finals as well. It was a long track grade. They've pulled a load of dirt off the track, actually, just to make that transition from the slick to the grip a little bit less. And I think that's a good move. I think the riders will move into the dirt with a little bit more confidence now. So we could see some of the best racing of the night now as the track conditions are improving. So semi-final number one on its way. Martin Vasilik coming through with 8 points. He's got the dreaded gate to number three. Going to need a minor miracle there if you're going to make the final. They've got a warning for Jason Doyle for the movement on the inside gate earlier on in the evening. So he will go from the outside this time. So a good looking lineup always is, of course, at this time of the night. This is when it comes down to want to make the final, don't you? Don't want to dip out now. Top two going through. Still good points on the line here, of course, in the semi-finals, but want to make the final if at all possible. On the inside in red then is Mikael Mikkelsen. Made the final here last year on the rostrum. Robert Lambert hasn't won a Grand Prix. Will it be his night? He's out of gate number two in blue. Gate number three in white is Martin Vasilik. And off the outside, the Australian Jason Doyle in the yellow helmet colour. He's loving it out there. He's won two races this evening from the outside gate. And did not hesitate, did he? He just went straight for it. Very happy with that. He was indeed. Robert Lambert has backed himself to come out of gate two. You are a little bit vulnerable at this stage of the night. If that man on the inside makes a really good one, you could be in problems going into the first corner. Tense times, Grand Prix Speedway back on our screens, and we're delighted to bring it to you tonight. As I've said earlier, it's been a difficult night, but I've got to say there's been plenty of resolve from everybody concerned. Here we go then. First semi-final of the year, tapes are up, away we go, even break to the first corner, what a start from Doyle, Doyle across there, here comes Robert Lambert through on the gate number two, it's just about paid off for him, Mikkelsen back in third place, Doyle Lambert's looking it there, but they're clear, they're away, Lambert looking threatening in second place, but Jason Doyle in the outside start, working well again. Yeah, the top two have stretched a little bit of a gap, but you can never be too sure. Lambert will just be happy to tuck in, take the second place behind Jason Doyle at this stage, I would suggest. But having a little sneaky look up the inside. Lambert's fast in second place. Doyle just running a little wide there. Lost a bit of momentum, but as they approach the last lap here, one lap to go to make the final. Doyle out in front, looking good. Hits the dirt, powers away. That's better from Doyle this time. Robert Lambert comfortably in second place. They're through to the final. First semi of the year, Doyle's through in the final. Lambert as well. Mikkelsen misses out this year, having made the final last year. And Martin Vasilik out of the graveyard that is gate number three, misses out. Doyle out in front, he's in the final. Lambert in second place joins him. Mikkel Mikkelsen missing out this time in third place, and Martin Vasilik back in fourth. Tough work, but they won't be in the final. But for that man, Jason Doyle, delighted and looking good. Some of the decisions clearly working well. Here this evening, looking good. Yeah, he didn't make the best jump. The first metre off the start was maybe not as good as possibly all three of the other riders, but boy, did he make the bike work to the corner, got straight across. There he collects a hole early part of the corner. That forces him to turn the bike really hard, gets himself in a bit of a muddle. Look like Lambert might be able to make the cutback, but he doesn't make it work for him, and I think he's happy after about the second, third lap just to follow him round and make the semi-final. But Jason Doyle will be very happy with that. Do you know when you see that in slow motion, Chris, it looks really quite untidy. Yeah, it was. And he was having to use a lot of upper body strength there to hang on to the motorbike. But Doyle's a tough customer, he's super fit, clearly delighted to be in the final. And he was so disappointed after slipping down the qualification charts, finishing up in 15th place earlier on in the day, so made all the right moves. Indeed he has. So now we move on to semi-final number two. There it is. And what a lineup it is. It really is quite a strong lineup here. Freddie Lindgren out of gate number three. Nobody can win races there. It just hasn't worked this evening. It really has been problematic for riders. Martin Vasilik slipping up in the semi-final as well. Bartosz Marszalek off that inside gate. Dan Bewley has given him that. And that is a big call, a really big call. It's
Shows a lot of confidence, doesn't it? Yeah, I do hope it proves to be successful. But here we go then. The lineup for semi-final number two. Camera on the start marshal. Just keeping an eye on the riders. On the inside of the world champion, Bartosz Marszalek in red. Gate number two in blue is Dan Bewley. Freddie Lingwin will come out of gate number three in white. And Ty Wolfenden elected to go from the outside in yellow helmet colour. He'll be quite happy about that. Jason Doyle certainly made a nice run round that outside, but don't count out Freddie Lingwin. Lingwin will be a tough customer here. He's been in this situation on many, many occasions. So he has got into the semi-finals by the skin of his teeth. Yeah, and he's improved with every race as well throughout the night. Yeah, he had a difficult start, didn't he? Yeah. But as you rightly say, he's got better the longer the night's gone on. So will he be able to produce something a bit special from that gate three? It's not going to be easy. But two of them are going to miss out. This is a very, very tough semi-final, that's for sure. Who's going to join Jason Doyle and Robert Lambert in the final this evening? Will it be Smarzik on the inside, looking to try and repeat the victory he secured to lead the World Championship 12 months ago here in Croatia? Or will it be Dan Bewley, or will it be Wolfenden? Here we go then. Second semi-final, we're underway. They roar into the first corner. Smarzik and Wolfenden. Wolfenden around the outside. Bewley's missed out that time. He's back in fourth place with Lingwin now coming through into third. The world champion out in front. It's the dirt. Paraguay. Come from. Oh my goodness, what a move now. Wolfenden's going to have to really work overtime now if he wants to get back into second place. Super move from Lingwin. Super move. He waded up. He saw Ty Wolfenden just going for the dirt line, realised there was a little bit of virgin dirt right around the curve. And Lingwin nearly gets collected there by Ty Wolfenden and the two Brits at the back. Meanwhile, Bartosz Marszalek is just checking out of the front. Well, Freddie Lingwin, you said you can never count him out. You said, Chris, he's got better the longer the night's gone on. What a stunning ride from him. The world champion out in front, though, has stolen the march. Bitter disappointment for Wolfenden and Dan Bewley. Here we see it now. Smarszalek through to the final, joined by Freddie Lingwin. Wow, how on earth has he done that? Just sense that maybe Wolfenden just left an opportunity there. Tough to call, though. For Dan Bewley, maybe the choice of, he may reflect on choosing gate number two, proved to be the wrong one to do. But yeah, sometimes you have to look at what you're doing, what you're leaving somebody else. Yeah, you're leaving the world champion the inside gate. So he may rethink that next time around. It's all about experience. But that man nails it, Bartosz Marszalek. You can't keep the man down. Here we see it again, Chris. Yeah, cracking stuff. And Smarzik knew exactly what he was doing, made himself plenty of room going into the corner. And at this point, I've got to say, it looks like Wolfenden's got this tied up. He's just got to sit around. But look on the inside there. There's a load of dirt that nobody's ridden on. And Lindgren uses all of his experience just to creep right around the inside. You can see Ty Wolfenden realises straight away, I've left a hole. And Lindgren's just filled it. And great ride. Great opening lap from Lindgren. It was indeed. And then Ty Wolfenden got himself in a bit of a problem there. And that gave the breathing space that Freddie Lingwin needed, but an opportunist move there from Freddie Lingwin, and he has turned his night around. You would not have put money on Freddie Lingwin making the final this evening, but fair play to him, he certainly has. And Dan Bewley and Ty Wolfenden, who had such a strong night coming into the semi-finals on 11 and 10 points respectively, but once again the class, the determination, the composure of the world champion coming through there off the inside gate and doing the business. And he wouldn't put it past him winning again here for the second consecutive year in Donja Kraljevic in the Millennium Stadium here. Really has hotted up now. Shame about that rain earlier on. It did just spoil conditions a bit. Fair play to everybody, but all of a sudden, now it's drier, the racing really has improved dramatically. Yeah, and the second lot of rain, just slowed the progress of the track. I think the track would have come to us much quicker had we not have had that. But got to say, credit to all 16 riders involved tonight. They have given it their all. They've entertained us, and it's got better and better and better. And I really can't call this final. Doyle, Lambert, Smarszalek, Lindgren. Tough one. It is a tough one.
sense that the red-hot favourite coming into the series, Schmarslik, will be the favourite for the win here this evening. He's made the final, but Doyle is looking good. But nonetheless, big points on the line. Freddie Lindgren almost miraculously getting through there. Was a I think he just a cheeky move around the inside there, just caught Ty Woofenden just by surprise, wasn't it? I think Woofenden looked at him and thought, where on earth have you come from? Yeah, well, Lindgren made that decision so early going down the back straight. He just was watching every move of Ty Woofenden, and as soon as he moves out, that's it. He knew exactly what he wanted to do. A disappointment for Dan Bewley there. May just reflect in the next 24 hours on that decision to take gate number two in semi-final two when the world champion was going to line up right alongside it. He was indecisive. He actually went to take gate one and then at the last second decided to go to gate number two. So let's get some more reaction now. Scotty Nichols is down in the pits. He's going to be joined by Ty Woofenden now. Ty Woofenden, much better improvement on last year. I know you're going to be frustrated, but there's got to be some positives to take from tonight. Yeah, for sure. You know, where it was this time last year was a whole different story. So I'm super excited to get the rest of the season underway. It's nice to get the first one out the way. And, you know, the boys just like, oh, did we make something with the bikes? And I was like, no, it was just my mistake. I went in deep and gave Fred the inside. So just an error on my point, and we won't make that again. But no, but in fairness, sometimes when you make those errors because you're racing for the lead and not trying to settle for second. Yeah, like I felt like I had good pace on the first lap and I was like, oh, I'll just toe in on the outside, and then all of a sudden Fred was there. So fair play, he was hooking on the inside, but I can hear him on the PA. So massive thanks to all the fans in Croatia and everyone that's travelled out. Hope you have a great night. Thank you. Thanks, chatting onwards and upwards. Yeah, good to hear from Ty, and a very honest interview there. Just saying he left too much room for Freddie Lindgren around the inside, and fair play to him. But encouraging performance from Ty Woofenden, that's for sure. And I just sense he's going to have a major part to play and in this championship. The first rider to make his selection is Jason Doyle. Please select your colour for the final. Jason selects the yellow gate position. Next to make his selection is Bartosz Schmarslik, and Bartek selects the red gate position. Third to make the selection is Robert Lambert. Robert, select your colour. Robert selects the blue gate position. And the final rider, Frederik Lindgren, will select the white gate position. Thank you, guys. So there we go then, the first final of the year. Schmarslik, the world champion, off the inside in red. Lambert off gate number two in blue. Lindgren out of gate number three in white. And Jason Dogg off the outside in yellow. Fancy Schmarslik off the inside once again here. Freddie Lindgren, well, you just wouldn't put it past him winning there from the gate number three. It was a terrific ride in the semi-final to make the final. But nonetheless, Robert Lambert in a final, first Grand Prix of the season. Could he win his first Grand Prix of his career? Fantastic opportunity for him. But he's going to have to get the better of the world champion. He's going to have to really make a stunning start to get the better of Schmarslik on the run to the first corner. So fans just waiting patiently for four more action laps here this evening. The final here this evening. Let's just bring you some information about the all-time GP stats. Obviously, Greg Hancock out in front. Jason Crump there on 77. Thomas Gollop, 65. Ty Woofenden missing out. Bartosz Schmarslik in the final tonight on 45. He'll join Ty Woofenden on 46 finals. Freddie Lindgren there on 41 at the end of the completion of the night. So two lads there on that pretty special list, and they will be competing in just a few moments' time. But for that man, world champion back in 2017, had two stunning years actually. 16 and 17 really were outstanding for Jason Doyle, but then has found it tough in recent times. But encouraging performance here this evening, as it is for Robert Lambert, just blipped
in his fifth qualifying ride, but hasn't allowed that to affect him, with coming through quite comfortably in his semi-final behind Jason Doyle. But I do believe that the man they've got to keep their eyes on is that one. Smarslik, the world champion off the inside gate. He won't be disappointed to be there. No, he won't. I think the gate draw there was pretty predictable. Anybody in this stadium probably could have predicted how that would go with the order that they came out. Jason Doyle very happy to be on the outside gate. And I think Smarslik very happy to be on the inside. Robert Lambert chose to go off gate two previously, so he won't be too disappointed. And Lindgren will be just wondering what he's got to do from gate three. Je tu pripravený rozhovor s vlaňajším víťazom kvalifikácie do Grand Prix Challenge Martinom Vaculíkom. Martin, na domácej pôde v Žarnovici sú od vás stále najvyššie očakávania, najvyššie nároky na vás skladené. Ako ste pripravení? Ako sa dnes tešíte na preteky? Tak to je vždy také, keď človek štartuje doma, tak tie očakávania sú veľké. Ja sa teším, že môžem opäť štartovať na pretekoch v Žarnovici a takto významných pretekoch. Myslím, že to je veľmi dobré pre disciplínu a vôbec pre Žarnovicu a pre tento región, takže ja sa teším, že takéto podujatie sem opäť zavítalo. Samozrejme je to veľká zodpovednosť byť domáci, byť ten, ktorý teoreticky pozná tú dráhu najlepšie, ale štartový rož je tak vyrovnaný, že dnes tu skutočne máme veľmi kvalitných jazdcov a to, či poznám tú dráhu trošku lepšie alebo horšie ako iný, to nebude zohrávať až takú veľkú rolu. Zohrávať rolu bude to, že kto nájde ideálny setup na štart, na prvú zákrutu a vyjde na najlepšej pozícii. Vy ste Grand Prix jazdec v tejto sezóne, čo však znamená, že štartujete na kvalifikácii Grand Prix? Možno aj pre divákov, ktorí tomu ešte celkom nerozumejú a chceli by vedieť, o čom je tá kvalifikácia? V seriáli Speedway Grand Prix sa vždy udrží 6 najlepších jazdcov, potom sa rozdávajú nejaké divoké karty a keď sa tam človek neudrží, tak ďalší kľúč, ako sa tam dostať, je prostredníctvom kvalifikácie do Grand Prix, čiže preteku Grand Prix Challenge, z ktorého dnes môže prvá štvorka postúpiť do tohto podujatia. Takže mohol by som povedať, že je to nejaký kvázi zicher pre mňa, keby sa mi niečo nevydarí v tej Grand Prix podľa mojich predstav a tým pádom by som si to chcel poistiť, že by som sa prebojoval z tej Grand Prix Challenge. Aj keď to tiež nie je žiadna záruka, že sa tam dostanem, lebo ako som spomínal, to je veľmi malé a veľmi málo jazdcov sa tam dostane a skutočne jedna drobná chybička a človek je vonku z toho. Každopádne, v tejto sezóne Grand Prix sa vám darí, dvakrát semifinále, zatiaľ spokojnosť, je tá forma vyladená? Tak keď sa obzrieme do minulého roku, tak pozícia, ktorú mám teraz, je lepšie ako bola minulý rok a minulý rok to bolo ozaj dobré, odhliadnúc od zranenia a nejakých vynechaných pretekov, ale v zásade vždy môže byť lepšie, pokým nie sú dve víťazstva, tak samozrejme stále to môže byť lepšie, ale je to, myslím, že môžem to pomenovať, že to je optimistický začiatok sezóny a tak sa pozerám aj do zbytku sezóny s optimizmom a s chuťou bojovať a ukázať to najlepšie, čo dokážeme. Predstavenie štartovej listiny so štartovým číslom 1 to bude Lukas Finhage, 23-ročný majster sveta z roku 2020 na dlhej plochej dráhe, ale na tej klasickej zatiaľ veľké úspechy nedosiahol a dnes k favoritom rozhodne nepatrí. S dvojkou Vitali Lisak, ukrajinský outsider. Takisto zatiaľ bez výraznejšieho zápisu, čo sa týka medzinárodnej scény a jeho úspechov. S trojkou talentovaný Daniel Klíma, iba 20-ročný český reprezentant, tretí na európskom šampionáte, tu 19 rokov. Jazdí druhú poľskú ligu za Tarnou. Číslo 4, jedna z hviezd. Bartosz Smektala, stále mladý, iba 24-ročný Poliak, ale je to skvelý jazdec, najmä
čo sa týka jeho juniorských úspechov. Majster sveta do 21 rokov z roku 2018, no a dva roky predtým druhý a v 2019 tretí. Nik Škoria má štartové číslo 5, 24-ročný Slovinec. Mohol by prekvapiť, ale k favoritom rozhodne nepatrí. No a toto je Filip Hjelmland, prvý zo švédskeho dua, 24-ročný strieborný medalista z majstrovstiev Európy do 19 rokov z 2017. Jazdec, ktorý vo švédskej lige v poslednom čase za Dakarnu Malila urobil výborné výsledky. Luke Becker, vracajúci sa po zranení, práve tu v Žarnovici sa na medzinárodných majstrovstvách Slovenska zranil a jeho prvý štart po zranení je práve na mieste, kde sa mu to stalo, takže bude to zaujímavý moment, aké si déjà vu zažije Luke Becker, ale verme, že nie také, aké to bolo naposledy s tým jeho zranením. Nicolas Vicentin, reprezentant Talianska, takisto skôr outsider týchto pretekov bez väčších medzinárodných úspechov. No a toto je hlavná hviezda podujatia, hlavné lákadlo pre divákov. Slovenský plochodrážny fenomén Martin Vaculík, už 33-ročný pretekár, ktorý je súčasťou seriálu Speedway Grand Prix, stabilne aj v tomto roku. Má na konte 11 pódiových umiestnení v seriáli majstrovstiev sveta. 5 víťazstiev, 5 druhých a 1 tretie miesto. To sú úžasné úspechy a výsledky. Vlani tu vyhral kvalifikáciu na Grand Prix Challenge, takže obhajca víťazstva. S desiatkou Max Rummel, Američan, 26-ročný. Americký šampión z roku 2021, ale takisto skôr outsider. V tejto nabitej konkurencii veľkú šancu na postup nemá. Postupujú štyria najlepší z každého zo štyroch kôl. Štartové číslo 11, Švéd Viktor Palovára, 29-ročný, už skúsený pretekár, ktorý jazdí Poľsku prvú ligu za Ostrov, ktorý vypadol z extraligy, a takisto Švédsku najvyššiu súťaž za Halstavík. No a tu je ďalší z favoritov, s 12-kou Šimon Vužniak. 30-ročný pretekár, je to poľský šampión z roku 2017, no a vyhrať majstrovstvá Poľska, to je niečo absolútne výnimočné, pretože zo všetkých národných šampionátov je najťažšie vyhrateľný práve ten poľský. V Poľsku je suverene najväčšia konkurencia v súčasnom plochodrážnom svete. Štartové číslo 13, ďalšia z veľkých hviezd svetovej plochej dráhy. A stále veľmi mladý, 20-ročný Robert Lambert, ktorý je britským šampiónom z roku 2018, majstrom Európy z roku 2020. A už tretí rok stabilná súčasť Speedway Grand Prix seriálu najlepších jazdcov sveta. No a ďalšia z hviezd hneď za ním, so štartovým číslom 14, Max Frick, ktorý vyhral už dve veľké ceny. Napriek tomu, že má iba 27 rokov, tak v seriáli majstrovstiev sveta dokázal dvakrát triumfovať. Jeho víťazné destinácie sú Toruň 2020 a Varšava 2022. Pred dvomi rokmi tu postúpil z Grand Prix Challenge, keď sa delil po základnej časti o prvé miesto s Pavlom Předpelským. No a Václav Milík, 15-ka číslo štartové a takisto jeden zo spolufavoritov. Je to víťaz pardubickej zlatej prilby z roku 2017 a momentálne česká plochodrážna jednotka. Vlani štartoval v kvalifikačnom kole v Debrecíne a postúpil do Grand Prix Challenge. Uvidíme, ako sa mu bude dariť v Žarnovici. No a štartové číslo 16, Frederik Jakobsen. Je to 25-ročný dánsky talent, ktorý v tomto roku vyhral dánsku kvalifikáciu pre majstrovstvá sveta a Európy a mohol by patriť k čiernym koňom. No a náhradníkom je s číslom 17 Jakub Valkovič, slovenský zástupca, ktorý bude čakať na svoju šancu, či sa dostane do dnešných súbojov. Pre neho určite veľmi cenná skúsenosť. O chvíľu nám začne prvá z 20 jazd tej základnej časti, po ktorej môžeme spoznať definitívne štvoricu postupujúcich do Grand Prix Challenge, ale nemusíme pri rovnosti bodov v prvej štvorke
keď tam bude v prvej štvorke viac pretekárov, respektíve keď bude viac pretekárov na tých pozíciách, ktoré znamenajú postup, tak budú nasledovať rozjazdy a rozjazda bude aj v prípade deleného prvého miesta po základnej časti. Ale istotou je tých 20 jazd, ktoré spolu so mnou bude komentovať plochodrážny rozhodca Ľuboš Šmondrk, ktorého vítam pri mikrofóne. Pekné sobotné športové popoludnie prajem všetkým fanúšikom motoristického sportu na Slovensku. No a v tej prvej jazde uvidíme určite zaujímavú zostavu z vnútornej dráhy s červenou prilbou Lukas Finhage, nemecký majster sveta na dlhej plochej dráhe. Vedľa neho s modrou prilbou Vitali Lisak, s bielou prilbou Daniel Klíma. No a z vonkajšej časti odštartuje favorit tejto prvej jazdy Bartoš Smektala so žltou prilbou. To je jednoznačne v tejto konkurencii najväčší kandidát na zisk 3 bodov. Smektala mal, ako som už spomínal, veľmi dobrú juniorskú kariéru v tých juniorských vrcholných akciách. Bol vo svojej dobe najlepší na svete. V tomto roku na poľskej zlatej prilbe Opole obsadil 5. miesto v nabitej konkurencii, keď pred ním boli iba megahviezdy Janovský, Zmarzlik, Piotr Pavlický a Kubera. Ale celkovo Smektalové výsledky nie sú úplne konzistentné. Je to hore-dole, ako sa hovorí. Uvidíme, ako mu ide kvalifikácia v Žarnovici. Pripravený je štart prvej jazdy, v ktorej sú Finhage, Lisak, Klíma a Smektala. Z vonkajšej dráhy s najlepším štartom Bartoš Smektala, potvrdzujúc pozíciu jasného favorita v tejto konkurencii. Ako sme spomínali, najväčší kandidát na zisk 3 bodov a zatiaľ to aj suverene potvrdzuje, vedie pred Finhagem, ktorý drží teda druhú priečku. Až štvrtá pozícia pre Daniela Klímu, pred ním je ešte Ukrajinec Lisak, takže všetko podľa papierových predpokladov až na to štvrté miesto Klímu, ktorý sa čakal zrejme minimálne na treťom mieste, ale mal pád v kvalifikácii do juniorskej Speedway Grand Prix v Pardubiciach, kde sa zranil, takže ťažko povedať, v akej kondícii tej zdravotnej hlavne je, ale nastúpil, takže malo by to byť relatívne v poriadku, ale zatiaľ to pre Daniela Klímu nevyzerá úplne dobre, ale vynikajúco zvládol začiatok pretekov Bartoš Smektala, ktorý zvyšuje svoj náskok a spôsobom štart cieľ si ide pre 3 body, sledovaný nemeckým majstrom sveta na dlhej plochej dráhe Finhagem. To je jasne najlepšia dvojica z tejto úvodnej jazdy, ktorá sa v tejto chvíli končí víťazstvom Bartoša Smektalu. 3 body Smektala, 2 body Finhage, 1 bod Lisak a bez bodu Daniel Klíma. Takýto začiatok máme teda v Žarnovici na kvalifikácii do Speedway Grand Prix Challenge. 3 body Smektala, 2 body Finhage, 1 bod Lisak, bez bodu Klíma. Mali sme možnosť vidieť veľmi dobrý štart Bartoša Smektalu, potvrdili sa tvoje slová, Vlaďo, kde si povedal, že je určite favoritom tejto jazdy. Vynikajúco odštvartoval svojich súperov, zavrel na lajnu a jednoznačne si prišiel pre 3 body, svoj náskok zvyšoval každým kolom. Videli sme veľkú snahu českého reprezentanta Dana Klímu predbehnúť Lisaka a outsidera tohto podujatia, ale Lisak odštartoval tak, ako odštartoval a nepustil Dana pred seba. Klíma bude určite bojovať aspoň o čo najlepšie umiestnenie v týchto pretekoch. Štart je na plochej dráhe extrémne dôležitý, to sa ukázalo hneď v tej úvodnej jazde. Tu druhú budeme sledovať o chvíľu. S červenou prilbou odštartuje z vnútornej strany Nick Škoria, slovinský reprezentant, vedľa neho Luke Becker, vracajúci sa po zranení práve na mieste, kde sa mu to stalo. Biela prilba Filip Hjelmland, švédsky reprezentant, no a z vonkajšej strany odštartuje so žltou prilbou Talian Nicolas Vicentin. To je teda kvarteto, ktoré si to rozdá o ďalšie body tej prvej sérii jazd. Tu je favoritom jednoznačne Luke Becker a Švéd Hjelmland. Medzi týmito dvomi pretekármi by sa to malo rozhodovať, čo sa týka
troch bodov, ak by do toho vstúpil ďalší z pretekárov, či už Nick Škoria alebo Nicolas Vicentin, bolo by to mierne prekvapenie. Otázkou je, ako na tom bude Luke Becker po zranení. To, ako sme spomínali, jeho prvý štart po zranení. Má tu svojho mentora, legendárneho Grega Hancocka, ktorý určite verí v jeho sily. Je to veľký americký talent. Po dlhšom čase majú Američania jazdca, ktorý by mohol mať potenciál dostať sa do svetovej špičky. Greg Hancock je teda veľká osobnosť, ktorá tu je podobne ako ani Jason Crump, ale všetko je pripravené na štart druhej jazdy. Škoria, Hjelmland, Becker a Vicentin. Výborný štart mal Hjelmland, ktorý ide na prvé miesto, sledovaný Škoriom. Becker tretí a uzatvára to podľa očakávania Talian Vicentin, outsider tejto jazdy. Hjelmland teda s výborným štartom z tej modrej dráhy, druhej z vnútornej strany. A Hjelmland stále drží prvú pozíciu pred Nikom Škoriom. Becker iba v úvodzovkách iba s tretím miestom. Lani Becker na kvalifikácii do Grand Prix Challenge tu v Žarnovici bojoval dlho o postup, napokon bol tesne medzi nepostupujúcimi, šiesty, prvý, druhý pod čiarou medzi nepostupujúcimi. Ja musím opraviť, na prvom mieste je práve Luke Becker, Američan, Hjelmland až na treťom mieste. Áno, modrá príľba, ospravedlňujem sa, to je Luke Becker. Hjelmland má bielú príľbu a v tejto chvíli sa dostáva na druhé miesto pred Nika Škoriu. Tak už sú tam práve tí dvaja najväčší favoriti na prvých priečkách. Takže Becker spôsobom štartcieľ víťazí a zapisuje si trojbodový zisk. Dva body pre Hjelmlanda, jeden bod získava Škoria a bez bodu Vicentin. To sú teda body z druhej jazdy, ktorej Luke Becker získava ten najväčší možný zisk. Opäť sme mali možnosť vidieť, že jazdu rozhodol štart, kde Luke Becker výborne odštartoval, dostal sa hneď na prvé miesto. Trošku si Vláďo prehliadol ten moment. Prilby, som si prilby pomýlil, biel s modrou, ale je to Becker v modrej plbe, áno. Bol som svedkom v tréningovom procese, ktorý sa išiel o 10:30 dnes pred pretekmi do obeda, ako práve Greg Hancock, trojnásobný majster sveta, rozoberal tréningovú jazdu Luka Beckera a Greg Hancock by bol určite hrdý, keby mal takého svojho nasledovníka. Jazda číslo 3 je už pomaly pripravená, alebo pripravuje sa. Uvidíme tam Martina Vaculíka, ktorý bude štartovať z vonkajšej dráhy, teda z tej žltej, respektíve z tretej dráhy s bielou prilbou. A to je teraz určite najväčšie lákadlo pre divákov v Žarnovici. Jeho supermi budú Max Rummel, ten pôjde z vnútornej strany s červenou prilbou, vedľa neho s modrou prilbou Viktor Palovára. Spomínaný Martin Vaculík má teda bielu prilbu a z vonkajšej strany odštartuje Šimon Vožňák. Takže dvaja veľkí favoriti tejto jazdy vedľa seba a sú to zároveň tímoví kolegovia z poľskej extraligy, obaja jazdia za Goržuf. Takže sa veľmi dobre poznajú. A bude to určite zaujímavý súboj práve medzi touto dvojicou o trojbodový zápis. Aj Šimon Vožňák dobre pozná žarnovickú dráhu, ale Martin Vaculík samozrejme oveľa lepšie a viac. Je to jeho teritorium. V tomto roku tu už vyhral medzinárodné majstrovstvá Slovenska v nabitej konkurencii pred Václavom Milíkom a trojnásobným majstrom sveta Tajom Wofindenom. Teraz teda bude chcieť opäť nadviazať na víťazstva z posledného obdobia. V podstate bojuje tu o taký víťazný hat-trick po tom, čo v lani vyhral kvalifikáciu do Grand Prix Challenge a v tomto roku medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Teraz je jeho cieľom určite vyhrať toto podujatie po druhýkrát za sebou. Po vlaňajšom triumfe pred Bewleym a Lambertom má teraz podobne
tvrdú konkurenciu. Pripravený je štart tretej jazdy s Martinom Vaculíkom s bielou prilbou. Držme palce, štart je extrémne dôležitý a zatiaľ rozhodoval práve štart o víťazstva v jednotlivých jazdách Martin Vaculík a Šimon Vožniak podľa očakávania s najlepším štartom, aj keď Martin Vaculík trošku predsa len stránca a klesá na tretie miesto, musí teraz bojovať o pozíciu, ale zdá sa, že to bude úspešný súboj, dostáva sa pred Viktora Palováru na druhé miesto a bude stíhať vedúceho Šimona Vožniaka, ktorý potvrdzuje pozíciu spolufavorita tohto podujatia, jeden z dvoch hviezdnych Poliakov v štartovej listine spolu s Bartošom Smektalom. Vaculík so snahou ešte zabojovať, bojuje z plných síl o to, aby sa dostal, alebo aspoň čo najviac znepríjemnil život vedúcemu Šimonovi Vožniakovi, ktorý profituje z výborného štartu, ale Martin Vaculík má tu ďalšiu časť po štarte vynikajúcu. Dostal sa veľmi jednoznačne pred Palováru a stále útočí na pozíciu Vožniaka, ale už to bude veľmi ťažké. Vožniak drží pozíciu a bude to ďalšie víťazstvo systémom štart cieľ. Zatiaľ sme zaregistrovali iba takéto víťazstva aj v prípade Smektalu, aj v prípade Bekra to stačilo. Vaculík robil, čo mohol. Napokon dva body pre Martina Vaculíka. Víťazí Šimon Vožniak, ale bol to krásny súboj. Do poslednej chvíle otvorený. A Martin Vaculík po slabšom štarte, tam to vlastne sa všetko rozhodlo v súboji s Vožniakom. Tá ďalšia časť trate už bola v znamení útoku Martina Vaculíka. Martin robil, čo mohol, celé 4 kola sa snažil dostať pred svojho tímového kolegu z Goržova, Šimona Vožniaka. Šimon Vožniak perfektne odštartoval, zatiaľ napríklad musíme povedať, že dvakrát vyhrala práve tá žltá štvrtá pozícia štartová. Šimon Vožniak ukázal, kde je jeho kvalita, že je veľmi dobrý jazdec, ktorý má za sebou aj nejaké tie úspechy, ako si už spomínal, titul majstra Polska, čo je vlastne taký malý titul majstra sveta, keby som to tak mohol porovnať, nakoľko tá Polská liga je naozaj kvalitná, najkvalitnejšia na svete. Martin určite urobí všetko preto, aby tento výstup svoj v svojej prvej jazde opravil a uvidíme, čas ukáže. Mierna strata, ale nie je to nič zásadné. Dva body sú zapísané, 3 body teda Šimon Vožniak a 1 bod Viktor Palovára, bez bodu podľa očakávania Max Ruml. No a my sme zvedaví na štvrtú jazdu, v ktorej je takisto obrovská konkurencia. Zatiaľ určite najväčšia konkurencia práve v tejto jazde je to vrchol v rámci prvej série jazd. Čo meno to pojem vo svete plochej dráhy. Od vnútornej strany s červenou prilbou Václav Milík, vedľa neho Max Frick, s bielou prilbou Frederik Jakobsen, no a z vonkajšej strany odštartuje so žltou prilbou Robert Lambert. Vlani takisto štartoval v Žarnovici a dá sa povedať, že túto dráhu už pozná veľmi dobre, pretože je to jeho tretí štart v posledných 3 rokoch na tejto dráhe. Pred 2 rokmi mu ale nevyšlo vystúpenie na Grand Prix Challenge, keď skončil až 13. ďaleko za postupovými pozíciami. Postupujú z Grand Prix Challenge iba traja najlepší do seriálu Speedway Grand Prix, ale Lambertovi napokon aj tak neušla účasť v seriáli, pretože dostal divokú kartu a napriek tomu, že sa nekvalifikoval, tak súčasťou Speedway Grand Prix bol aj v tom spomínanom roku, keď mu nevyšla tá posledná časť kvalifikácie Grand Prix Challenge. Pripravená je teda štvrtá jazda, totálne nabitá veľkými menami. Milík od vnútornej strany, vedľa neho Frick, Jakobsen a Lambert. Tu je hľadať favorita veľmi ťažko. Vyhrať môže ktokoľvek z tejto štvorice. Rozhodujúci bude štart a ten má veľmi dobrý Max Frick, ktorý ide na prvé miesto, sledovaný Robertom Lambertom. Václav Milík ale bojuje o druhú pozíciu práve s Lambertom a je tam takisto zapojený do toho Frederik Jakobsen veľmi významne, ale prvú pozíciu stále drží Max Frick, ale teraz to už bude útok Roberta Lamberta, ktorý veľmi tvrdo atakuje pozíciu Austrálčana a úspešne dostáva sa pred Austrálčana na chvíľu, ale teraz profituje z väčšej rýchlosti Max Frick a opäť je späť na čele. To je krásny súboj o víťazstvo v tejto najnabitejšej jazde v rámci prvej série. Stále Max Frick, ktorý je vo vynikajúcej forme v posledných týždňoch vo všetkých súťažiach, ktorých nastúpil, berie maximálne, takmer maximálne možné počty bodov, alebo patrí vždy medzi tých najlepších jazdcov, či už v poľskej extralige, v britskej premiership, alebo aj vo švédskej najvyššej súťaži. No a stále úspešne drží tú prvú pozíciu pred Robertom Lambertom.
Vyzerá to tak, že priečky sú už definitívne vykryštalizované. Tretí Jakobsen a uzatvára to Václav Milík, ktorý teda bod nezíska, má tam nejaké problémy technického charakteru. Takže 3 body pre Frika, 2 body pre Lamberta, 1 bod Jakobsen, bez bodu Milík. To je výsledok najnabitejšej jazdy v rámci prvej série. Václav Milík sa snažil využiť tú najbližšiu štartovaciu pozíciu do tej prvej zákruty, bol však preštartovaný svojimi súpermi, ktorí ho zavreli, nedali mu možnosť získať rýchlosť toho výjazdu. Videli sme určite najkrajšiu jazdu dnešného dňa, kde nám práve Lambert s Frikom ukázali to pravé korenie plochej dráhy, ktoré chce každý divák vidieť na všetkých pretekoch. Frik má momentálne vynikajúcu formu, ktorú potvrdil aj vo včerajších pretekoch v Polskej extraligy, kde za Grudziądz bol najlepší jazdec svojho družstva. V šiestich jazdách 14 bodov. Vynikajúci tak, výkon. Takýto výsledok konkrétne? Polské médiá písali, že jeden Frik to za málo, takže mysleli s tým to, že nikto ku nemu sa iný nepridal. Frik je určite jeden z favoritov aj na dnešné víťazstvo. Tak toto vyzerá teda po prvej sérii jazd. Máme štyroch víťazov, štyroch úvodných víťazov. To sú Bartosz Smektala, Luke Becker, Šimon Wozniak a Max Frik, Martin Vaculík a Robert Lambert, ďalší veľkí favoriti s dvomi bodmi po prvej sérii jazd. Začína sa druhá séria jazd, no a jazda číslo 5 bude veľmi zaujímavá z nášho pohľadu predovšetkým, pretože nebude chýbať Martin Vaculík, vidíme ho tam so žltou príľbou, takže bude štartovať z vonkajšej dráhy, z ktorej zatiaľ sme zaznamenali v prvej sérii dve víťazstva. Práve žltá a modrá dráha sú z tohto pohľadu najvýhodnejšie, ale je to len relatívne. A samozrejme, tie dráhy sa v priebehu pretekov menia, kvalita a takisto sa to vyvíja, takže nemusí to nič znamenať pre ďalší vývoj, ale zatiaľ dve víťazstva zo žltej dráhy a dve víťazstva z modrej dráhy, to je aspoň z hľadiska štatistiky informácia. No a Martin Vaculík bude chcieť nadviazať na tú úspešnosť žltej dráhy tretím víťazstvom. Najväčší súper jednoznačne pre Martina Vaculíka je z vnútornej strany, pretože z vnútornej dráhy s červenou príľbou odštartuje Robert Lambert, ktorý zatiaľ má, podobne ako Martin Vaculík, po prvej sérii jazd na konte 2 body. Lukas Finhage je takisto dvojbodový, ten bral 2 body v prvej jazde, no a Nick Scoria zatiaľ s jedným bodom. To sú zisky pretekárov z prvej série jazd. Takže v každom prípade zaznamenáme dnes vlastne v tejto chvíli nového víťaza v poradí 5., pretože pre každého víťaza, nech vyhrá ktokoľvek, to bude dnes prvé víťazstvo. A verme, že to bude Martin Vaculík. Je to súboj Vaculík versus Lambert, ktorý sme sledovali aj v Lani v Žarnovici. Obaja pretekári boli dlho v hre o víťazstvo. Napokon Martin Vaculík vyhral, Robert Lambert skončil tretí. Pripravený je štart 5. jazdy, Martin Vaculík z vonkajšej strany. Jeho najväčší súper Robert Lambert z vnútornej. Medzi nimi sú Lukas Finhage a Nick Scoria, ale to sú outsideri v porovnaní s dvojicou fenoménov súčasnosti a to sú Lambert s Vaculíkom. Vaculík bude sa snažiť teraz využiť veľkú rýchlosť z tej vonkajšej strany a využíva to vynikajúcim spôsobom. Dostáva sa pred Roberta Lamberta na prvé miesto. Krásne to Martin Vaculík zvládol a podstatné je teraz, aby dokázal odraziť nápor svojho veľkého súpera, pretože Lambert to je pretekár, ktorý má ohromný plochodrážny potenciál, pre plochu dráhu sa doslova narodil, od chlapčenských rokov sa venuje tomuto športu a od začiatku bol úspešný Martin Vaculík, ale ukazuje, že Žarnovica to je jeho teritorium a Lambert sa márne pokúša ohroziť jeho pozíciu. Martin Vaculík mierí za 3 bodmi v jazde číslo 5. Lambert drží s prehľadom druhú pozíciu. Tretie miesto pre Nicka Scoriu a uzatvára to Lukas Finhage, ktorý je zatiaľ bez bodu. Pozície sú jasne dané v tejto chvíli, rozdiely dostatočne veľké na to, aby to bolo všetko jasné ďaleko pred cieľom. Martin Vaculík spečatil zisk 3 bodov, Lambert opäť 2 body, podobne ako v prvej sérii jazd, 1 bod Scoria a bez bodu Lukas Finhage. To sú body z jazdy číslo 5.
Mali sme možnosť vidieť a potvrdili sa tvoje slová, že červená a žltá príloha boli favoriti tejto jazdy. Lambert odštartoval nie veľmi lepšie ako Martin Vaculík, ale bol bližšie do toho nájazdu, do tej zákruty. Martin však podržal ten vonkajší smer tej jazdy a z výjazdu Lamberta predbehol. Lambert sa držal s ním cca ešte jedno kolo a potom už Martin Vaculík ukázal, že je tu doma a že to tu vie najlepšie momentálne z týchto štyroch jazdcov. 5 bodov pre Martina Vaculíka po dvoch jazdách, 4 body pre Roberta Lamberta a 2 body majú Nick Scoria a Lukas Finhage. To sú prví pretekári, ktorí majú za sebou dve jazdy. Zatiaľ čakáme na prvého 100% pretekára s dvomi víťazstvami. Uvidíme, či sa to stane už teraz. Môže to byť realita o chvíľu a bolo by veľkým prekvapením, ak by nebola, pretože Max Frick tu nemá rovnocenného súpera. Je jasným favoritom jazdy číslo 6. Bude štartovať z vnútornej strany s červenou prilbou, vedľa neho Max Ruml, s bielou prilbou Vitali Lisák, no a z vonkajšej strany najväčší súper Maxa Fricka Filip Hjelmland, ale ak by ohrozil Frickovú pozíciu, bolo by to určite prekvapenie, aj keď Hjelmland svoju kvalitu má. Jazdil tento týždeň výborne švédsku ligu za Dakarnu Malila a zaznamenal v 4 jazdách 7 bodov, keď dokonca dvakrát dokázal vyhrať svoje jazdy v silnej konkurencii, ale Švédsko samozrejme je jeho domovina, pozná to tam dokonale, Žarnovica je predsa len pre neho, dá sa povedať, novou plochodrážnou destináciou a tie skúsenosti, na rozdiel od Maxa Fricka, mu určite zo žarnovickej dráhy chýbajú. Max Frick tu štartuje tretí rok po sebe, spomínali sme to jeho vynikajúce vystúpenie na Grand Prix Challenge, keď bojoval o víťazstvo s Pavlom Předpelským v dodatkovej jazde, ale napokon ju síce prehral, ale s prehľadom postúpil do seriálu Speedway Grand Prix. No a Frick je veľmi spoľahlivý pretekár, pretože on už trikrát po sebe dokázal postúpiť cez Grand Prix Challenge, takže si to vybojoval sám, nebolo to o čakaní na voľnú kartu, ale postúpiť trikrát za sebou cez Grand Prix Challenge, to je známka obrovskej kvality. Pripravená je jazda číslo 6 s jasným favoritom Maxom Frickom, ktorý štartuje z vnútornej strany s červenou prilbou. Najväčší super Filip Hjelmland z vonkajška so žltou prilbou. Odštartovaná je jazda číslo 5 vo výjazde. To je boj medzi Frickom a Hjelmlandom, tak ako sa dalo očakávať. Frick zatiaľ odrazil nápor Švéda a drží prvú pozíciu. Hjelmland je druhý. Nič prekvapujúce teda v tejto jazde nezaznamenávame. Tretí Ruml a uzatvára to Ukrajinec Lisák, ktorý je zatiaľ bez bodu štvrtý. Max Frick môže byť prvý jazdec, ktorý tu získa 6 bodov po dvoch jazdách, teda 100% zisk. Prvú jazdu vyhral z modrej dráhy, teraz sa blíži k 3 bodom z červenej. A vyzerá to tak, že by nemal mať problém. Formu má vynikajúcu, ako sme už viackrát spomínali, jeho posledné ligové výsledky všade, kde štartoval, boli skvelé. Jazdí poľskú extraligu za Gru Jones, anglickú premiership za Leicester a švédsku najvyššiu súťaž za Dakar na Malila. Veľký súboj, ale Hjelmland útočí na pozíciu Fricka a vyzerá to tak, že sa mu to podarí. Áno, Hjelmland sa dostáva pred Maxa Fricka. To je veľmi prekvapujúci moment. Bol tam nejaký technický problém Maxa Fricka? Mali sme možnosť vidieť, ako suverénne Max Frick viedol túto jazdu a bohužiaľ porucha motocykla ho pripravila o ďalšie 3 body a tým pádom Filip Hjelmland ho porazil. Inak neverím tomu, že by sa mu to podarilo. Dá sa povedať, že to bola takmer jazda bez histórie, keby nenastalo tohto technického problému Maxa Fricka. Aj tak dokázal teda dojsť na druhej pozícii a získať 2 body. Jeho tým bude mať teda prácu počas pauzy. Hovorili sme o tom setupe a Martin Vaculík pred terom som hovoril, že setup je veľmi dôležitý, nastavenie prevodov, motorky. Tu sme práve mali možnosť vidieť, ako Max Frick spomalil úplne do nájazdu, do toho štvrtého kola. Ťažko povedať, čo sa tam stalo, už tu už dá sa povedať, išiel len na zotrvačnosť svojho motocykla. Môže byť rád, že vôbec tie dva body získal pri týchto problémoch. Tak tí asi dvaja, Max Rumo a Vitali Lisák, oni boli dosť ďaleko. Frick mal dosť veľký náskok, takže tie body ustrážil a
Budú určite a stále musieť. Stále čakáme na prvého 6 bodov pretekára tým pádom. A budú musieť v DP urobiť korekcie na motocykli a odhaliť chybu, ktorá nastala na tom Frikovom motocykli. Frikov tým funguje ale výborne v posledných dňoch, takže asi nebude problém dať všetko do poriadku. Prišlo mi to tak, že pravdepodobne sa mu začal pridierať motor, pretože ona tá rýchlosť sa postupne strácala. Nebolo to tak, že by zastal odrazu, takže možno bude musieť nastať zmena motocykla, ale to už uvidíme. Necháme to na mechanikov a tým Maxa Frika. Máme tu ďalšieho trojbodového jazdca z prvej série. Luke Becker bude útočiť na to, aby bol prvým 100% pretekárom po druhej sérii jazd. Bude mať súperov veľmi kvalitných, najmä Václav Milík by mal byť jeho najväčším konkurentom, aj keď Milík neodštartoval dobre do tejto kvalifikácie. No a má zatiaľ nulu na svojom konte. Po prvej nevydarenej jazde Viktor Palovára a Daniel Klíma sú ďalší súperi favorizovaného Luka Beckera. Palovára pôjde z vnútornej strany. Vidíme ho, alebo budeme ho vidieť s červenou prilbou práve teraz. A vedľa neho teda Václav Milík s modrou prilbou, s bielou odštartuje Luke Becker a z vonkajšej strany so žltou prilbou Daniel Klíma. Všetko je pripravené, štart jazdy číslo 7 s favoritom v bielej dráhe a to je Luke Becker, ale rozhodujúci bude štart a ten mal najlepší Viktor Palovára, ktorý ide na prvé miesto, Becker druhý. Milík stále sa trápi a je na poslednom štvrtom mieste. Súboj Luka Beckera s Palovárom úspešnejší pre Američana, takže Becker sa dostáva na prvé miesto a útočí na 100% zápis po dvoch sériách jazd. Zatiaľ teda máme blízko k tomu, aby sme mali prvého jazdca so 6 bodmi. Frick mal smolu, technické problémy ho to pripravili v závere, ale Luke Becker zatiaľ bez akýchkoľvek problémov zvyšuje svoj náskok po tom, čo sa dostal pred Palováru na čelo, ale Václav Milík dnes má veľké problémy so svojím setupom motorky. Evidentne tam niečo nefunguje tak, ako by malo. Milík už po druhýkrát bez bodu a to je pre ňoho už veľmi malá šanca do ďalšieho priebehu. Ak sa nezlepší jeho pozícia na štvrtom mieste, tak s nulou po dvoch sériách jazd už ťažko môže byť konkurencieschopný v súvislosti s postupovými možnosťami. Becker teda suverénne víťazí a má na konte 6 bodov. Mali sme možnosť vidieť veľmi dramatický dojazd do cieľa, keď Daniel Klíma v poslednej zákrute vonkajškom obehol Viktora Palováru a zapísal 2 body. Stále sa trapiaci Václav Milík určite zase sklamal svojich fanúšikov a pardubická ekipa, ktorá sem dorazila do Žarnovice na čele s manažérom bývalým českej reprezentácie aj pardubickej extralígy Lubošom Vozárom, štartmaršál Pardubic Jardo Kocek, Franto Vízek a v neposlednom rade žíri prezident dnešného závodu Petr Moravec určite nemajú zatiaľ radosť z vystúpenia Václava Milíka. Dá sa povedať, že touto jazdou pravdu povediac stratil akékoľvek možnosti na postup, keby už aj ďalšie 3 jazdy vyhral, tak 9 bodov bude určite nedostačujúcich na postup. Postupujú iba prví 4 po 20 jazdách, ak tam bude teda bodový rozdiel, ak nebudú nejaké potreby dodatočných jazd, ale iba kvarteto pretekárov z každej kvalifikačnej destinácie sú 4, ako každý rok. Jedna z nich je opäť v Žarnovici. Tak iba pre 4 najlepších je možnosť postúpiť ďalej, to znamená do Grand Prix Challenge. No a máme prekvapujúco lídra pretekov bez straty bodu a je to Luke Becker, ktorému sme dávali takú nálepku čierneho koňa. Favorizovali sme iných jazdcov, ale zdá sa, že pozranenie je definitívne späť a v poriadku. A naladený bojovať o tie najvyššie pozície. Jazda číslo 8 je pripravená, ukončí sa nám teda druhá séria jazd a postarajú sa o to Bartoš Smektala, ďalší adept na 6 bodov po dvoch sériách, pretože vyhral prvú svoju jazdu. Vedľa neho s modrou prilbou talianský outsider tejto jazdy Nicolas Vicentin, no a s bielou prilbou je tam ďalší trojbodový pretekár Šimon Vožniak, takže poľský súboj. O víťazstvo sa dá očakávať v tejto jazde a chcel by do neho určite zasiahnuť aj Dan Frederik Jakobsen, ktorý štartuje z vonkajšej strany.
so žltou prilbou. To je teda štvorica pretekárov veľmi zaujímavej, teoreticky veľmi zaujímavej v 8. jazde. Očakávame poľský súboj Smektala versus Vožňák a možnosti takisto Frederika Jakobsena, ale zostal nám tam Vicentín na čele Smektala, za ním Vožňák, takže poľské duo na čele, Jakobsen tretí. Jazda bude prerušená, pretože Nikolaj Vicentín mal tzv. Letný štart, pohyb na páske, na štarte. Neviem, či sa dotkol pásky, ak áno, bude vylúčený, ak nie, dostane napomenutie, bude mať takzvanú žltú kartu, napomenutie. Keby sa to zopakovalo v ďalšej jazde, takýto pohyb pri štarte, tak bude automaticky z jazdy vylúčený. Ak Vicentín sa dotkol pásky, tak k slovu sa dostane náhradník dnešných pretekov, žarnovický pretekár Jakub Válkovič. Áno, v tom prípade by išlo o vylúčenie talianského pretekára z tejto jazdy a možnosť pre Jakuba Válkoviča, ktorý tú možnosť aj dostáva. Áno. Rozhodca dnešných pretekov Piotr Lis z Polska videl, že Nikolaj Vicentín sa dotkol pásky a musí byť tým pádom vylúčený a dostáva príležitosť práve Jakub Válkovič. Bude to pre neho také zadozučinenie v dnešnom preteku, že sa dostane vôbec na štartovú pásku a budeme mu držať palce, aby sa mu ten štart podaril v tej jazde a aspoň možno nejaký bodík, keby dojazdil. Určite poteší všetkých fanúšikov žarnovických plochej dráhy. No, bude mať naozaj veľkých súperov, veľké mená vedľa neho. Poliaci Smektala, Vožňák a Dan Jakobsen. Jakub Válkovič takýchto možností veľa nemal stretnúť sa s takýmito pretekármi počas svojej kariéry, ako sú práve títo borci. Tu ho máme práve možnosť vidieť, ako schádza z depa slovenskej kombinéze, takže Jakub, nech ti to vyjde, držíme ti palce, aby si zabodoval v tejto jazde. Tak bude to mať ťažké, pretože má tam samých ostrieľaných jazdcov, či je to už Šimon Vožňák, alebo Bartoš Smektala, takisto Fredrik Jakobsen, ktorý je víťaz dánskej kvalifikácie práve o tieto majstrovstvá sveta kvalifikačné kola, takže uvidíme. V každom prípade sú to veľké mená, veľkí súperi. Očakávame teda najmä ten poľský duel o priebežné prvé miesto po dvoch sériách jazd. Kto sa priradí k zatiaľ jedinému 6-bodovému pretekárovi, ktorým je Luke Becker? Mohli by byť teoreticky dvaja. Jakub Válkovič nás prekvapil v prvom štarte majstrovstiev Slovenska, medzinárodných majstrovstiev Slovenska, kde vynikajúco odštartoval a jedno kolo viedol za sebou trojnásobného majstra sveta Taja Woffindena, takže bodaj by sa mu to podarilo aj teraz a udržal za sebou niektorého z jazdcov. Verme, že si na to spomenie a zopakuje si tento moment, keďže sú tam súperi podobného kalibru, aj keď Woffinden je možno ešte oveľa väčšie meno ako dvojica Poliakov. Pripravený je štart v 8. jazdy s Jakubom Válkovičom z pozície náhradníka. Odštartované a výborne Bartoš Smektala z vnútornej strany. Podobne ako pri tej pôvodnej jazde aj z reštartu vyšiel najlepšie, ale Šimon Vožňák ukazuje výbornú formu a predral sa tam dopredu z tretieho miesta a útočí už aj na pozíciu Smektalu. Vožňák útočí a úspešne a máme teda nového lídra. Takže tento raz to nebude systémom štart-cieľ pre Smektalu. Naopak, Smektala musí bojovať o to, aby si udržal druhú pozíciu a neudržal ju, pretože Jakobsen sa dostáva pred Smektalu na druhé miesto, aspoň zatiaľ, ale ten boj ešte nie je uzavretý. Vožňák ale v každom prípade ukazuje, že je najsilnejší a jednoznačne mierí za trojbodovým ziskom, aj keď Jakobsen jednoznačne to nezabalil a snaží sa Poliakovi čo najviac skomplikovať tú vedúcu pozíciu, ale Vožňák s prehľadom zatiaľ odoláva atakom dánskeho súpera. Smektala už z toho boja víťazstvo vypadáva a Jakobsen sa dostáva pred Vožňáka. Tak to je parádna jazda z pohľadu Dána.
ktorý dokázal predstihnúť oboch Poliakov postupne, najskôr Smektalu a potom aj vedúceho Vožniaka, a 3 body pre Jakobsena sú tak trošku prekvapením, aj keď rozhodne Jakobsena sme mohli zaraďovať do toho širšieho okruhu adeptov na postup, ale tieto 3 body sú možno nečakané v súvislosti s tým, ako sa dobre v prvej jazde prezentoval Šimon Vožniak víťazstvom a takisto Bartoš Smektala bol trojbodový po prvej sérii jazd. Takže máme jediného 6-bodového pretekára po polovici, teda po dvoch sériách jazd, a to je teda Luke Becker, ktorý je lídrom so 6 bodmi. A Martin Vaculík je v tej skupine 5-bodových pretekárov, ktorá sa delí o druhé miesto. Pomerne početná zostala 5-bodových pretekárov. O chvíľu si to potvrdíme aj graficky po tejto spomaľovačke. Môžeme povedať, že táto jazda bola veľmi vyrovnaná, pretože tí traja jazdci si to medzi sebou rozdávali počas celých 4 kôl a nestratil sa ani Jakub Valkovič. Síce prišiel posledný, ale neprišiel s nejakým veľkým handicapom, takže slušný výstup Jakuba Valkoviča. Tretia séria jazd. Po úprave trate vychádzajú na dráhu, na žarnovickú dráhu ďalší borci. V jazde číslo 9 celkovo a prvej v rámci tejto tretej série jazd. No a v tejto jazde uvidíme najmä Severanov, ktorí by si to mali rozdať o víťazstvo. Švédsko-dánsky súboj, očakávame o víťazstvo, do ktorého by chcel zasiahnuť aj Nemec Lukas Finhage, ale je tak povediac outsiderom tejto jazdy v konkurencii Filipa Hjelmlanda, Frederika Jakobsena a Viktora Palováru. Takže s červenou prilbou z vnútornej dráhy odštartuje Filip Hjelmland, zatiaľ 5-bodový pretekár, takže je v hre o postup. Rovnako ako Frederik Jakobsen, aj ten je na tom so 4 bodmi po dvoch jazdách dobre. Palovára má zatiaľ na konte 2 body a Finhage je rovnako na 2 bodoch. Takže 5-bodový Hjelmland versus 4-bodový Jakobsen v tejto jazde číslo 9, ktorá môže veľa napovedať do ďalšieho súboja o štvoricu postupujúcich. Filip Hjelmland, hovorili sme o ňom, že by mohol byť takým čiernym koňom a zatiaľ to potvrdzuje ziskom 5 bodov po dvoch jazdách, aj keď k tým 3 bodom mu pomohlo šťastie. Technické problémy Maxa Fríka, ktorý bol inak jasným víťazom tej jazdy, jasne na čele bol, keď prišli tie technické problémy, kvôli ktorým musel Max Frík vymeniť motorku. Takže to bude ďalší otáznik v súvislosti so setupom, ako to bude fungovať s novou motorkou u Maxa Fríka, ktorý formu má fantastickú a mohol mať 6 bodov, nebyť tých technických problémov. Tak na to sa tešíme. Ale teraz sa venujeme jazde číslo 9. Hjelmland, Jakobsen, Finhage a Palovára. To sú protagonisti 9. jazdy, ktorej mal najlepší štart Frederik Jakobsen, ktorý ide z modrej dráhy na čelo pred Filipa Hjelmlanda. Ten drží druhú pozíciu, takže 5-bodový versus 4-bodový pretekár bojujú o víťazstvo, tak ako sa dalo očakávať, ale aj Viktor Palovára do toho ešte chce významne prehovoriť. Nemec Finhage podľa očakávania to uzatvára na 4. pozícii a vyzerá to, že ďalší bod na svoje konto majster sveta na druhej plochej dráhe nepridá. Vedúca pozícia pre Frederika Jakobsena vyzerá v tejto chvíli pevne a ťažko bude ohrozovateľná ďalšími pretekármi. Hjelmland sa zrejme už uspokojil s tým zatiaľ 2-bodovým ziskom, ale musí ustať ataky svojho krajana Viktora Palováru, ktorý sa snaží priblížiť k jeho druhej priečke, ale zatiaľ márne. Jasné prvé miesto Frederika Jakobsena by už ohrozované byť nemalo. Dan mierí za druhým 3-bodovým ziskom dnes. Začal 3. miestom a 1 bodom, ale vyzerá to teraz na 2. trojku za sebou pre Frederika Jakobsena, ktorý potvrdzuje vysokú školu dánskej plochej dráhy a zabezpečil si ďalší 3-bodový prísun. Vyhráva pred Filipom Hjelmlandom, ktorý berie 2 body a má rovnako ako Jakobsen zatiaľ 7. Takže to je dobrá východisková pozícia pred poslednými dvoma jazdami, tak pre Hjelmlanda a rovnako pre Jakobsena. Frederik Jakobsen zvíťazil systémom štart cieľ, odštartoval a od štartu nedal žiadnu šancu nikomu zo svojich súperov. Suverénne si prišiel pre 3 body. V podstate vyrovnal bodový zisk
Filipa Hjelmlanda, obidvaja majú po 7 bodov, ale Fredrik Jakobsen má 2 víťazstva, čiže v konečnom účtovaní by bol na lepšej pozícii, ale dokonca pretekov je ešte ďaleko, takže všetko sa ešte ukáže. Paľo Bára pridal 1 bod k doterajším dvom, má celkovo 3 a Lukas Finnhage zostáva na 2 bodoch, keďže v jazde číslo 9 žiadny bod nezískal. No a už pomaly prichádzame k ďalšej jazde, ktorá je pripravená a v nej uvidíme Šimona Vužniaka, ktorý je na tom zatiaľ po dvoch jazdách veľmi dobré. S 5 bodmi je na delenej druhej pozícii. Jeho súpermi sú Nick Škoria, ktorý má modrú prilbu. Václav Milik zatiaľ veľké sklamanie, bez bodu po dvoch jazdách. Zrejme bojuje s dopasovaním svojej motorky. Uvidíme, čo spravili mechanici v DP. Po tej druhej sérii jazd sa tam asi horúčkovito pracovalo, pretože niečo nie je v poriadku. U Václava Milika to je úplne jasné. Tie dve jazdy boli totálne pokazené. A to, že má po dvoch jazdách 0 bodov, to pre ňo znamená zrejme definitívny koniec nádejí. To sme spomínali, 9 bodov ťažko bude stačiť na prvú štvorku, ktorý môže teoreticky maximálne získať. Tak favoritom tejto jazdy je určite jazdec s červenou prilbou Šimon Vožniak. Prajem vás Václavovi Milikovi, aby sa mu táto jazda vydarila, aby sa chytil, aby si trošku napravil sebavedomie. Na Žarnovicu má dobré spomienky. Nedávno tu bol druhý na medzinárodných majstrovstvách Slovenska, keď dokázal zdolať aj trojnásobné majster sveta, Taja Wolfindena. No a ide v podstate na rovnakej dráhe, ako je jeho domáca dráha v Pardubiciach, patria obidve k najdlhším dráham v Európe. Toto je smutnejší ten jeho dnešný výkon a zatiaľ 0 bodov po dvoch jazdách. Všetko je pripravené na jazdu číslo 10 so Šimonom Vožniakom ako hlavným favoritom z vnútornej dráhy. Štartujúci Poliak ide podľa očakávania na prvé miesto a Václav Milik konečne v tej forme alebo v tom vydaní, na akom sme u neho zvyknutí a to, čo sa od neho očakávalo aj v prvých jazdách, tak zrejme predsa len mechanici DP zapracovali v tej prestávke a teraz je to už konkurencieschopné zo strany Václava Milika, aj keď na Šimona Vožniaka nestačí, Poliak jasne na čele mierí za ďalším trojbodovým ziskom, dnes druhým. A celkovo by to bolo už pre Vožniaka 8 bodov a priebežná prvá priečka, ak sa nič nezmení do konca a nemalo by sa zatiaľ na základe toho, ako sa to vyvíja, tá Vožniaková pozícia sa zdá byť pevná a nemenná. Milik sa musí uspokojiť s tým zatiaľ dvojbodovým ziskom, ale musí odrážať ataky Nika Škoriu, slovinského borca. A Škoria sa dostáva pred Václava Milika na druhé miesto. Bez bodu suverénne a beznádejne posledný Vitali Lisák z Ukrajiny, ale Václav Milik napokon ani tú druhú priečku neudržal, tak opäť to bude pre českého reprezentanta veľké sklamanie. Šimon Vožniak suverénne a bezpečne víťazí podľa očakávania. 3 body Vožniak, 2 body Škoria, 1 bod Milik, bez bodu Lisák. Vožniak s 8 bodmi, novým priebežným lídrom. Mali sme opäť možnosť vidieť jazdu, kde rozhodol v podstate o víťazovi tejto jazdy výjazd prvej zákruty. Šimon Vožniak potvrdil svoje kvality a nedal súperom šancu. Trošku sklamanie bude určite v DP Václava Milíka, nakoľko zdalo sa prvé dve kolá, že ten motocykel ide, že ten motor sa podarilo nastaviť na túto dnešnú dráhu, ale opäť sme mali možnosť vidieť, že Václav Milik tie dva body neudržal a nebyť toho, že tam ide Vitalij Lisák, mohlo by sa stať, že by ani ten bod neudržal. Takže prvý bod pre Václava Milíka. Veľké rozčarovanie. Určite bude sklamaný po dnešných pretekoch. Jeden zo širšieho okruhu kandidátov na postup. Už sme spomínali, že sa v Lani kvalifikácie dostal do Grand Prix Challenge. Bolo to v maďarskom Nagyháláze, keď postupoval zo 4. pozície za Kuberom, Bertsonom a Belegom. Dnes ale je tá šanca definitívne preč pre Václava Milika, ktorý ale dostal voľnú kartu pre seriál Majstrovstiev Európy, takže tam bude súčasťou tohto takisto veľmi prestížneho seriálu. No uvidíme, ako si poradí s touto situáciou, ktorá nastáva Max Frick, ktorý svoj prvý motocykel odparkoval do Park Ferme pod depom a ide na
druhom motocykli. To bude veľký test. A práve mu to vyšlo na jazdu s Martinom Vaculíkom, tak dúfajme, že Martin to dokáže využiť, že ten motocykel nebude tak dobre nastavený v podaní toho Maxa Fricka. Martin už predsa tie dve jazdy išiel, vie, čo bolo treba nastaviť, doladiť na tom motocykli, takže Martin... A vyladený je evidentne dobre zatiaľ, takže to je dobré, pozitívne a dobré z hľadiska tej východiskovej pozície pred štartom v súvislosti so supermi a s tými problémami Maxa Fricka, ktorý pôjde z vonkajšej strany, to znamená so žltou prilbou, Martin Vaculík má modrú prilbu, z vnútornej strany s červenou prilbou odštartuje Nikolas Vicentin, vedľa neho teda Martin Vaculík, s bielou prilbou Daniel Klíma, druhý český zástupca tejto žarnovickej kvalifikácii, v tomto žarnovickom kvalifikačnom kole, keď sa rozhoduje o miestenkách pre Grand Prix Challenge. No a súboj Vaculík versus Frick je veľmi očakávaný a napínavý. Martin Vaculík s modrou prilbou, výborný štart a Max Frick ide na druhé miesto, ale s výraznejšou stratou na Martina Vaculíka. Martin Vaculík skvelý štart a to je základ pre úspech. Max Frick ale aj s tou novou motorkou zdá sa je výborne pripravená, takže je konkurencieschopný hneď od začiatku a setup funguje, to je evidentné. Vaculík ale drží s prehľadom zatiaľ tú prvú pozíciu a odráža prípadné ataky Maxa Fricka s veľkým prehľadom a upevňuje si svoj náskok, takže vyzerá to na víťazstvo systémom štartier, ak sa nič zásadné nestane, tak Frick už šancu predstihnúť Martina Vaculíka nedostane, pretože Martin jednak dokonale pozná tieto podmienky, túto dráhu, je to jeho teritorium a s prehľadom to potvrdzuje v tejto jazde, je to suverénna dominancia nášho pretekára, ktorý mierí za trojbodovým ziskom dnes druhým a vyrovnal by tak bodové skóre a to sa v tejto chvíli definitívne stáva. Tri body sú spečatené, dva body Frick. Jeden bod Klíma, bez bodu Vicentin. To sú zisky z tejto jazdy. Martin Vaculík je teda priebežným lídrom spoločne so Šimonom Vožniakom. Obaja majú 8 bodov po troch jazdách a sú ex aequo prvý, keďže majú aj rovnaké pomocné kritéria. Obaja majú po dve víťazstvá a jedno druhé miesto. Martin mal perfektný štart, Max Frick sa ho snažil vonkajškom sa dostať na jeho úroveň, ale Martin to tu dobre pozná doma. V druhej zákrute išiel taký dlhší nájazd po vonkajšej strane. Frick to dal trošku viac na lajnu. Vaculík zistil, že tá lajna je dosť rýchla a nebezpečný bol Frick po nej, takže v ďalšom priebehu tej jazdy sa už snažil jazdiť aj on viacej ku vnútornému okraju jazdy a tam sme mali možnosť vidieť, že tie nastavenia motocykla Martina Vaculíka sú vynikajúce. Zrýchloval a vytvoril si náskok. Mali sme možnosť vidieť súboj o 3. a 4. miesto, kde sa to nakoniec Danovi Klímovi podarilo a prišiel na 3. mieste. A dá sa povedať, že aj Dan Klíma bude mať sklamanie po dnešných pretekoch, určite čakal viac, ako priebehu doterajších pretekov získal len 3 body. Najlepší sú zatiaľ teda Šimon Vožniak a Martin Vaculík. 8 bodov na ich konte, 7 bodových pretekárov máme troch. Frederika Jakobsena, Filipa Hielmlanda a Maxa Fricka. No a potom je tam ešte 6-bodový Becker, ktorý má ale jazdu k dobru a práve Luke Becker bude súčasťou jazdy číslo 12. Bude sa snažiť udržať si zatiaľ tú 100% bilanciu, ale nebude to mať vôbec jednoduché, pretože súperi sú viac ako ťažkí. Na čele s Robertom Lambertom a Bartošom Smektalom. To je výrazná konkurencia. Smektala začal výborne, mal vôbec najlepší čas zo všetkých jazd v rámci prvej série. V tej druhej sérii bol najrychlejší Luke Becker. Uvidíme, kto bude mať najlepší čas v rámci tretej série jazd. Takže s červenou prilbou z vnútornej strany odštartuje Robert Lambert, stabilný jazdec seriálu Speedway Grand Prix. Začal túto sezónu skvelým druhým miestom v Goričane. Nevyšla mu ale Varšava, tam do semifinále nepostúpil. Zatiaľ taký nekonzistentný začiatok, jeden skvelý výsledok a jedno sklamanie na konte Roberta Lamberta v tohtoročnom seriáli Speedway Grand Prix. Bartoš Smektala zatiaľ nikdy v kariére nebol súčasťou tohto najprestížnejšieho seriálu sveta plochej dráhy, ale určite má ambície sa niekedy takisto dostať do Speedway Grand Prix medzi 15 najlepších jazdcov sveta. Táto jazda môže veľmi zaujímavá zamiešať karty doterajšieho priebehu.
pretekov. A sme veľmi zvedaví, ako napokon to všetko v reále dopadne. Odštartovaná je jazda číslo 12. Luke Becker, ktorý zatiaľ vyhral obe jazdy so slabším štartom a musí sa posúvať dopredu z tretieho miesta zatiaľ, ale Bartoš Smektala odráža jeho útok. Uvidíme, dokedy sa mu to bude dariť, ale v každom prípade Robert Lambert odštartoval najlepšie a stále drží pozíciu číslo 1, ale Becker sa už dostal pred Smektalu a útočí aj na pozíciu Roberta Lamberta. Bude to ešte veľký súboj o prvé miesto. Zdá sa, že Luke Becker sa výborne pripravil na toto kvalifikačné kolo v Žarnovici. V lani mu tesne postup ušiel do Grand Prix Challenge, keď skončil šiesty. Bol druhý po čiaru medzi nepostupujúcimi pretekármi. Dnes by chcel určite postúpiť poprvýkrát v kariére do Grand Prix Challenge. Má k tomu nakročené zatiaľ. Smeruje v tejto chvíli k dvom bodom a tým pádom k celkovo 8, čím by sa priradil k dvojici Vaculík Vužňák, ktorí sú zatiaľ jediní s 8 bodmi na konte. Lambert, ten poprvýkrát môže dnes získať 3 body, zatiaľ dvakrát druhý je populárny Lambo, ako ho volajú. Robert Lambert víťazí a má prvé víťazstvo, prvá trojka zapísaná na jeho konte, 2 body Becker. Takže 8 bodov na konte Američana a máme troch lídrov v tejto chvíli. Šimon Vožniak, Martin Vaculík a Luke Becker s 8 bodmi aj s rovnakými pomocnými kritériami, obaja s dvomi, všetci traja s dvomi víťazstvami, takže je to veľmi vyrovnané. Pre Luka Beckera musí byť radosť ísť dneska tieto preteky, mať za svojím chrbtom, tak povediac, trojnásobného majstra sveta Grega Hancocka vo svojom boxe. To je obrovská podpora, máme možnosť vidieť, že Luke Becker je naozaj výborne dopasovaný do dnešnej dráhy. Je to z môjho pohľadu dosť veľké prekvapenie, ako sa dostal do pretekárskej činnosti, keď to tak mám povedať, po mesiaci a pol pauzy, kde vôbec nešiel žiadne preteky práve kvôli zraneniu, ktoré utrpel tu v Žarnovici. Prvý štart po zranení a hneď takýto famózny výsledok. Ide výborne a bude to ešte veľmi zaujímavé, ako som povedal na začiatku, že táto jazda môže veľmi zaujímavo zamiešať kartami, aj sa to stalo. Postupujú prví štyria a medzi prvým a siedmým pretekárom jeden bod rozdielu, takže nás čaká obrovská dráma v posledných dvoch sériách jazd. Set any sights. Now turn it. Dacia Dani, Duczyca na dwóch pierwszych miejscach, ale Becker nie chce tego zostawić i robi to jest. Bodov a trojbodovú stratu na líderské trio Vužniak, Vaculík, Becker, takže je to ešte poriadne zamotané, no a táto predposledná štvrtá séria nám predsa len trošku posunie tú postupovú tajničku a trošku viac ju odokrie a rozrieši, aj keď ešte určite nie definitívne. V každom prípade táto jazda veľa napovie do toho postupového boja. Je tam teda 8-bodový Vužniak a Becker a 7-bodový Frick. To je teda poriadna konkurencia. Lukas Finhage je jasným outsiderom. Zatiaľ dvojbodový nemecký majster sveta na dlhej, plochej dráhe. Asi ťažko bude konkurencieschopný pre tú trojicu Becker, Vužniak, Frick. Takže od vnútornej dráhy s červenou prilbou Luke Becker, vedľa neho s modrou prilbou Šimon Vužniak. Bielu prilbu má Max Frick, no a z vonkajšej časti odštartuje so žltou prilbou Lukas Finhage. To je teda zostava jazdy číslo 13 v rámci tejto predposlednej štvrtej série jazd. Asi tá vôbec najzaujímavejšia a z hľadiska postupových možností aj najdôležitejšia, pretože sú tam traja veľkí ašpiranti na postup. Výborný štart Luka Beckera z vnútornej dráhy ide na prvé miesto pomerne jasne.
a to je pre Američana fantastický vstup do dôležitej jazdy a upevnenie, možnosť upevnenia tej už i tak krásnej postupovej pozície. Becker drží prvé miesto, za ním Kužniak, Frick až tretí v tejto chvíli s tou novou motorkou, ktorú musel meniť po druhej jazde, alebo po druhej sérii jazd, lepšie povedané. Takže Frick iba tretie miesto a zatiaľ teda jeden bod pre ňo pripravený. Becker drží trojbodovú priečku, teda pozíciu číslo 1, za ním Šimon Vužňák, za to by inkasoval 2 body. Frick tretí a beznádejne posledný podľa očakávania Lukas Finhage, ktorý do toho boja naozaj, ako sme avizovali, konkurencie schopne nezasiahol. Luke Becker prípadným víťazstvom by už bol na 90% medzi postupujúcou štvoricou, pretože 11 bodov väčšinou na postup stačí. A to by práve po tejto jazde Becker, ak udrží to prvé miesto, mal na svojom konte. Luke Becker, prvý štart po zranení a takýto fantastický výsledok. Po 4 jazdách má na konte 11 bodov a postup by mu uniknúť nemal. Môžeme povedať, že sledujeme jedno veľké prekvapenie tu v Žarnovici. Jasné, Luke Becker nie je žiadnym Benjaminkom ani začiatočníkom na plochodrážnych ováloch, ale dovolím si povedať, že málo kto očakával takýto famózny návrat tohto mladého amerického jazdca na plochodrážne ovály. Teraz porazil v jazde Šimona Vožňáka a porazil Maxa Fricka, ktorý má momentálne skvelú fazónu, ale bohužiaľ menil ten motocykel, bolo to vidno, že opäť to nebolo to, čo čakalo toho svojho motocykla. Luke Becker prežíva krásny sen dnes v Žarnovici. Obrovský návrat po zranení, to vrátil sa silnejší ako práve, bol pred zranením. A práve na štadión, na ktorom sa mu to stalo, takže naozaj klobúk dole. Určite na Žarnovicu nezanevrie. A naopak si toto miesto obľúbi. Už, ako sme spomínali, vlani bol blízko k postupu do Grand Prix Challenge. 6. miesto v Žarnovici, to naozaj bolo výborné, ale teraz to môže byť oveľa lepšie. Tých 11 bodov by s veľkou pravdepodobnosťou malo stačiť na kvalifikovanie sa do Grand Prix Challenge, aj keby nezískal žiadny bod v záverečnej jazde. Aj tak by to mohlo byť dobré, ale samozrejme bude to chcieť poistiť, keďže je to veľmi nabité a vyrovnané. Momentálne teda 11 bodov Becker a 10 Vožňák s najlepšími pozíciami, ale venujme sa jazde číslo 14, ktorá o chvíľu odštartuje. Tá bude takisto ako každá, ktorá teraz už veľmi dôležitá a zaujímavá, pretože už sa postupne začínajú odkrývať tie jednotlivé postupové karty do Grand Prix Challenge. V jazde číslo 14 je jasným favoritom Robert Lambert. Tu nič iné ako jeho víťazstvo nemôžeme očakávať. Bolo by obrovské prekvapenie, ak by Lambert nezískal 3 body, pretože súperi Vitali Lisák, Nikolas Vicentin a Viktor Palovára rozhodne nedosahujú úroveň Roberta Lamberta. Malo by to byť veľmi dominantné víťazstvo za normálnej okolnosti. Je to takto jasne predikovateľné. Lambert to je zázračné dieťa britskej plochej dráhy. Jeho juniorských rokov bolo jasné, o aký talent ide. Rodák z Norviču, kde sa na plochej dráhe jazdilo už v predvojnovom období. Odštartované a Robert Lambert podľa očakávania nikoho nenecháva na pochybách, kto bude kráľom tejto jazdy. Na druhom mieste takisto podľa očakávania Viktor Palovára, ale nemal by byť vážnou konkurenciou pre Roberta Lamberta z hľadiska teoretických prognóz. Ak Lambert nespraví jazdeckú chybu alebo nepríde k nejakým technickým problémom, tak skrátka túto jazdu musí vyhrať. To sú tzv. Povinné 3 body pre Roberta Lamberta. 2 body Palovára. A o tú tretiu pozíciu bojujú outsider jazdy Talian Vicentin a Ukrajinec Lisák. Ale prvé a druhé miesto je jasne dané. V tejto chvíli ďaleko pred cieľom je v podstate o pozíciách na prvom a druhom mieste rozhodnuté. Tretia pozícia pre Vicentina, uzatvára to Vitali Lisák z Ukrajiny. Ale to nie je podstatné. Tam sa o postupových priečkách do Grand Prix Challenge nerozhoduje. Dôležité sú 3 body Roberta Lamberta, tie tzv. 3 povinné body sú aj zapísané.
Svoj prvý bod v dnešných pretekoch, vôbec prvý bod získal Nikolaj Vičentin, ktorý porazil v podstate, dá sa povedať, o posledné 16. miesto svojho rivala Vitalia Lisaka, nakoľko Nikolas Vičentin zvíťazil vo vzájomnej jazde, tak je pravdepodobné, že skončí na 15. mieste. Lambo potvrdil svoje kvality, nikto nepredpokladal, že s iným zápisom ako s trojbodovým dojde do tohto cieľa, do cieľa tejto jazdy, no a Palovára zapísal 2 body, spolu ich má 5. Ten už je takisto bez šance na postup, ale čo sa týka Lamberta, tak ten si svoje pozície postupové vylepšil. Naopak, určite si to veľmi sťažil predchádzajúce jazde Max Frick, takže uvidíme, čo nám prinesie ďalší priebeh pretekov. Áno, Frick je momentálne na 8 bodoch, to je momentálne ťažké, takže potrebuje veľmi výrazne bodovať v tej záverečnej sérii jazd, ak sa chce vrátiť do postupovej hry medzi 4 kvalifikovaných mužov zo žarnovického kvalifikačného kola. Luke Becker zatiaľ 11 bodov, Vužňák 10, Lambo 10, no ale sú tam pretekári, ktorí majú ešte pred sebou štvrté jazdy, medzi nimi aj Martin Vaculík, ktorý bude až v tej 16. jazde bojovať o body, v tejto 15., ktorá je pripravená. Je jasným favoritom Frederik Jakobsen, ktorý odštartuje z vnútornej strany. Vedľa neho s modrou prilbou Daniel Klíma, bielu má Max Ruml a z vonkajšej dráhy so žltou prilbou odštartuje Nik Škoria, slovinský reprezentant, momentálne na 4 bodoch. Jakobsen, podobne ako Lambert v predchádzajúcej jazde, by mal získať tie tzv. Povinné 3 body teraz v tejto konkurencii. Ak chce pomýšľať na postup, tak tie 3 body skrátka teraz musí zapísať. Bolo by to pre Jakobsena už tretie víťazstvo za sebou. Tretia trojka. Začal tretím miestom, ale potom dvakrát víťazstvo a momentálne 7 bodov pre Dána, ktorý sa síce v posledných týždňoch trošku trápil výsledkovo vo svojich ligách, do ktorých nastúpil, či už v poľskej extralige, alebo takisto v anglickej Premiership. To bolo iba priemerné, miestami až podpriemerné s jeho výsledkami. Jazdí Premiership za Kings Lynn Stars a za Crew Jones v poľskej extralige. Takže jasný favorit z vnútornej dráhy štartujúci Frederik Jakobsen. Uvidíme, či potvrdí tú pozíciu jasného favorita. Jakobsen a Daniel Klíma. To sú pretekári, ktorí odštartovali najlepšie. Jakobsen jasne prvý. Ruml ide pred Klímu na druhé miesto, Američan. Ale je tam aj Nik Škoria, ktorý sa prepracováva zo 4. miesta postupne dopredu. A už je druhý. Takže vedie očakávaný favorit Frederik Jakobsen, druhý Škoria. Tretia pozícia pre Klímu, ale tento musí ešte tvrdo ustrážiť pred útočiacim Maxom Rumlom zo Spojených štátov amerických, ktorý sa snaží prepracovať sa aspoň k tomu jednému bodu. 3 body pre Jakobsena by mali byť jasné. Nik Škoria ale sa snaží urobiť tieto preteky alebo túto jazdu zaujímavou a stále nevzdal svoj boj o prípadné víťazstvo, ale zdolať Frederika Jakobsena, to asi bude mission impossible pre reprezentanta Slovinska. Je to jasné. Frederik Jakobsen sa blíži k očakávaným 3 bodom. Mal by ich na konte 10 a v tejto chvíli je to spečatené. Takže máme ďalšieho 10-bodového pretekára, už tretieho. K Šimonovi Vužňákovi a Robertovi Lambertovi sa priraďuje Frederik Jakobsen. Pred nimi je s 11 bodmi Luke Becker. No ale ešte majú svoju jazdu k dobru Martin Vaculík a Bartoš Smektala, ktorí budú aktérmi tej poslednej jazdy v rámci predposlednej štvrtej série. V tejto jazde sa potvrdilo takéto slovenské porekadlo, že kde sa dvaja bijú, tretí vyhráva. Tu sa to potvrdilo z toho hľadiska, že práve jazdci na druhom a treťom vtedajšom mieste, ktorými boli Daniel Klíma a Max Rumu, si to rozdávali trošku viac von v druhom nájazde a Nik Škoria to zo 4. miesta využil, podišiel ich po vnútornej strane, sa dostal na druhú pozíciu. Myslím, že nikto nepochyboval o tom, že Frederik Jakobsen vyhrá túto jazdu. Max Rumel sa vlastne dostal tiež na pozíciu jedného bodu, stále teda má ten jeden bod a tiež je v podstate v tom balíku jazdcov, ktorí sa budú deliť o tie posledné priečky.
ale teraz tu už máme jazdu, ktorá nás veľmi zaujíma. Áno, uzatvára sa nám predposledná séria jazd a tešíme sa na Martina Vaculíka, ktorý stupňuje svoj výkon v priebehu tohto dnešného žarnovického kvalifikačného kola o postup do Grand Prix Challenge. Dokonca v tej tretej sérii jazd dosiahol vôbec najlepší čas zo všetkých pretekárov a iba Bartoš Smektala v doterajšom priebehu má zapísaný rýchlejší čas ešte z tej prvej série a Vaculík má na konte druhý najlepší čas naprieč všetkými doterajšími jazdami. No a teraz je favoritom na 3 body, aj keď konkurencia Bartoša Smektalu, Filipa Hielmlanda je určite silná a je tam aj Václav Milík, dnes sa ale veľmi trápiaci, najmä so setupom svojho motocykla. Milík dnes vôbec nie je v hre o postup, už dávno strátil šancu a už v podstate bojuje len o prestíž, pretože je medzi tými pretekármi, ktorí nepostupujú definitívne. Ale Hielmland aj Smektala ešte majú šancu postúpiť. Hielmland je na 7 bodoch po 3 jazdách, Smektala na 5. Má na konte ten spomínaný najlepší dosiahnutý čas doteraz, ešte z tej vôbec prvej série jazd. No a Smektala potrebuje naplno bodovať, aby si posilnil tú svoju postupovú šancu, ale veríme, že Martin Vaculík mu to nedopraje, nedovolí a práve on bude druhým pretekárom, ktorý bude mať po Ľukovi Beckerovi na konte po predposlednej sérii jazd 11 bodov. Zatiaľ Becker na čele s tými 11 bodmi. Vaculík v prípade víťazstva ho môže dotiahnuť. Odštartovaná jazda, Martin Vaculík z vnútornej strany v červenej príbe, skvelý štart a prvé miesto, ale pozor, je tam veľký problém Filipa Hielmlanda, ktorý takmer to neustál a po veľkej chybe sa prepadol z druhého miesta na štvrté. Na druhé miesto ide Bartoš Smektala po tej chybe švédskeho pretekára. Martin Vaculík ale jasne dominuje aj v tejto jazde a nedáva súperom šancu. Odsudzuje ich zrejme iba na boj o druhé miesto, pretože Martin Vaculík skrátka dominuje a môže to byť ďalšie víťazstvo systémom štart cieľ. Ak neurobí Martin Vaculík chybu, alebo ak sa nestane niečo nepredvídateľné, tak Martin Vaculík bude už len veľmi ťažko hľadať konkurenciu, aby tú prvú pozíciu mohol stratiť, tak to už je naozaj skoro až nereálne a Martin Vaculík potešil fanúšikov týmto výkonom, ktorý je naozaj skvelý a Bartoš Smektala robí, čo môže, ale skrátka nám Martina Vaculíka nemá. Je to ďalší dominantný výkon a Martin Vaculík sa priraďuje k Ľukovi Beckerovi s 11 bodmi, je na delenej prvej priečke. Obaja majú na konte po 3 víťazstva, takže aj tie pomocné kritériá nič neriešia. Takže máme delené prvé miesto po predposlednej štvrtej sérii jazd. Luke Becker a Martin Vaculík sú s 11 bodmi na čele, ale tesne za nimi je trojica pretekárov s 10 bodmi. Frederik Jakobsen, Šimon Vužniak a Robert Lambert. Momentálne Max Frick až 6. nepostupový s 8 bodmi. No a čo viac sme si mohli prijať ako rozuzlenie v poslednej Martinovej Vaculíkovej jazde? O prvé miesto pôjde práve s Američanom Lukeom Beckerom. Túto jazdu vlastne rozhodol Filip Hielmland, ktorého nakoplo na vnútornom okraji dráhy, odstavil rýchlostne aj Milíka, aj Smektalu a Vaculík si už pohodlne doniesol 3 body. A teda delí sa o prvé miesto s Lukeom Beckerom s 11 bodmi. Na 10 sú Frederik Jakobsen, Šimon Vužniak, Robert Lambert. No a to bude teda poriadna bitka o tie 4 postupové miesta. Momentálne je tam 5 najvážnejších aspirantov na 4 miesta, ale Max Frick aj Filip Hielmland s Bartošom Smektalom ešte úplne bez šance na postup nie sú, aj keď je to už skôr v rovine teórie. Začína nám záverečná séria jazd, po ktorej definitívne spoznáme s veľkou pravdepodobnosťou postupujúcich. Niektorých určite, ale možno kompletnú štvoricu nie, pretože je to tak vyrovnané, že pokojne tam sa môžu k slovu dostať ešte dodatkové jazdy o tie postupové priečky pri rovnosti bodov, ktorá môže nastať, pretože zatiaľ teda máme 2 11-bodových, 3 10-bodových pretekárov. No a 6. Max Frick v prípade, že vyhrá poslednú jazdu, sa môže dostať ešte na 11 bodov takisto a ešte teoreticky by to mohol takisto zamiešať, ale najväčšie šance majú jednoznačne
Becker, Vaculík, Jakobsen, Vúžniak a Lambert. Pričom Becker s Vaculíkom nastúpia vo vzájomnom súboji, takže tam sa môže definitívne rozhodnúť o víťazovi tohto žarnovického kvalifikačného kola. No ale najprv je tu jazda číslo 17, ktorá je najmenej zaujímavá, pretože všetci pretekári, ktorí nastupujú do tejto jazdy, sú už bez šance na postup. Je tam najväčšie sklamanie dnešného dňa, Václav Milík, 7-násobný český šampión. Jeho cieľom je prekonať historický český rekord, ale má k tomu veľmi ďaleko, pretože Jiří Štancl ako najúspešnejší český jazdec má na konte 12 majstrovských titulov, takže k tomuto prekonaniu ešte Milíkovi predsa len dosť chýba, keďže je na tých spomínaných 7 tituloch, ale je to víťaz pardubickej zlatej prilby, čo je najprestížnejšie plochodrážne podujatie v Čechách. Tak je to jazda o napravenie si reputácie. Václav Milík s bielou prilbou odštartoval najlepšie a ide podľa očakávania teda v tejto konkurencii na prvé miesto druhý Lukas Finnhage. Tretia pozícia pre Nikolasa Vicentína a uzatvára to Američan Max Rummel. Milík zatiaľ iba 2 body po 4 jazdách, Rummel 1 bod. Finnhage takisto iba 2 body a Vicentín s 1 bodom. Takže Václav Milík, napriek tomu, že tú úlohu favorita zrejme potvrdí, tak určite dôvod k spokojnosti ani po tomto víťazstve mať nebude. Toto je tzv. Povinné víťazstvo. Tu skrátka už musel uspieť, napriek tomu, že sa mu absolútne nedarí, tak tu konkurencie schopných súperov nenašiel. A je to víťazstvo systémom štart cieľ. Ešte ste nie je úplne spečatené, ale ak sa nič mimoriadne nestane, tak ten náskok je na úrovni, ktorá už znamená rozhodnutie definitívne v jeho prospech. 3 body teda pre Václava Milíka, aspoň takto si trošku spravil chuť na záver programu v Žarnovici, ale 5 bodov na jeho konte je strašne málo. Pri tom, akým výborným jazdcom je, veľmi pomohol Krosnu k postupu do poľskej extraligy. V minulej sezóne patril k najlepším jazdcom v tomto klube a Krosno je tak nováčikom najkvalitnejšej plochodrážnej ligy sveta. Aj zásluhou Václava Milíka. Tak Václav Milík bude mať aspoň malú náplasť na dnešný, dá sa povedať, neúspech. Získal spolu 5 bodov, určite počítalo, že bude patriť medzi jazdcov, ktorí sa budú biť o postup a niektorí budú niekde v strede a viac menej na konci toho výsledkového štartového pola. Spomínali sme, že v lani sa mu podarilo postúpiť do Grand Prix Challenge z maďarského Nagyhalasu. Teraz ale ďaleko za postupovými pozíciami, na ktorých je na našu radosť Martin Vaculík a práve teraz príde na rad jazda, ktorá nás najviac zaujíma v rámci poslednej série. Je to jazda aj o celkové víťazstvo v rámci žarnovického kvalifikačného kola, pretože dvaja 11-bodoví pretekári si to rozdajú v priamom súboji. A kto vyhrá túto jazdu, alebo kto bude úspešnejší z dvojice Vaculík Becker, tak bude víťazom. Ak teda nevyhrá Jakobsen, ktorý takisto môže ísť na 13 bodov v prípade víťazstva, ale verme, že Jakobsen sa k tým 3 bodom nedopracuje a že Martin Vaculík potvrdí pozíciu kráľa žarnovickej dráhy, obhajuje vlanejšie víťazstvo zo žarnovického kvalifikačného kola a je k tomu blízko. V úvodzovkách stačí vyhrať túto jazdu a je celkovým víťazom. To, že postúpi, tak o tom asi nepochybujeme. Medzi štvoricou skrátka Martin Vaculík musí zostať. To nič iné si nepripúšťame. Snáď sa nestane niečo nepredvídateľné, nejaká porucha na motocykli, to by bola tá najväčšia katastrofa. Vaculík, Becker, Jakobsen, to je trojica, ktorá bojuje nielen o víťazstvo v tejto jazde, ale aj o celkové víťazstvo v rámci žarnovického kola, kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge. Vitali Lisák je tam tak povediac do počtu s modrou prilbou, to je jasný outsider tejto jazdy proti 11-bodovým Beckerovi a Vaculíkovi a 10-bodovému Jakobsenovi. Samozrejme nemôže mať reálnu šancu pretekár, ktorý zatiaľ má na konte jediný bod. Vaculík z vnútornej dráhy ide na prvé miesto. Druhý v
Frederik Jakobsen útočí na jeho pozíciu z vonkajšej dráhy, snažiac sa využiť vysokú rýchlosť, ale Martin Vaculík zatiaľ odoláva. Becker až tretí. Martin Vaculík versus Frederik Jakobsen. Krásny súboj o vedenie. Stále zvláda Martin Vaculík. Ale bude to ešte veľká dráma. Jakobsen rozhodne. Zbrane nezložil a stále je veľmi nebezpečný. Stále tvrdo útočí na pozíciu Martina Vaculíka, ktorý musí robiť maximum pre udržanie prvého miesta, ale zatiaľ to robí úspešne a kvalitne. Naopak, Jakobsen teraz spravil chybu a musí bojovať vôbec o udržanie tej druhej priečky pred Lukom Beckerom. Martin Vaculík na čele. Do posledného kola ide z prvej pozície a tá vyzerá byť veľmi pevná. Martin Vaculík je blízko k obhajobe vlaňajšieho víťazstva zo žarnovického kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge a momentálne to už je istota. Martin Vaculík, 3 body, celkovo 14 a už ho nikto nemôže predstihnúť. Na jedinom plochodrážnom štadióne na Slovensku v Žarnovici práve vybuchol obrovský elixír radosti. Diváci jasajú sa, tešia z toho, že Martin Vaculík zopakoval svoje víťazstvo z vlaňajšieho ročníka. Obhájil postup do challenge z prvého miesta a vidíte jeho obrovskú radosť, ktorú prejavuje svojimi emóciami a ďakuje štadiónu, ďakuje tribúnam za veľkú podporu. Sklamaný bude určite Luke Becker, ktorý určite chcel poraziť Martina Vaculíka na domácej dráhe, ale Martin bol skvelý, od štartu išiel dopredu, Jakobsen ho dve kola tlačil pred sebou, chcel ho predbehnúť, visel mu na zadnom kolese, ale nájazd do tretieho kola Martin urobil lepšie, získal z výjazdu rýchlosť, odbehol Jakobsenovi a Martin Vaculík sa môže opäť tešiť z prvého miesta. Nič krajšie sme si nemohli prijať ani my, ani diváci na štadióne. Martin, gratulujeme. 14 bodov je neprekonateľná bilancia, už sa nikto na túto hodnotu z ďalších pretekárov, ktorí majú jazdy ešte pred sebou, dostať nemôže. Takže nie len postup, ale aj víťazstvo v žarnovickom kvalifikačnom kole, podobne ako v lani pre Martina Vaculíka, ktorý využil dokonalú znalosť miestnej dráhy. Skrátka, je to jeho teritorium, je tu doma, je tu kráľom a potvrdil to veľmi dominantne a suverénne aj tento raz. Skvelý Martin. Škoda, že momentálne nemáme čas jeho víťaznej jazdy, poslednej jeho víťaznej jazdy. Bolo by zaujímavé porovnať, že aký čas dosiahol v tejto jazde. Či náhodou aj nie je to najlepší čas dnešných pretekov. Napriek tomu, že ešte nie je úplný koniec, o víťazovi je rozhodnuté, čakajú nás posledné dve jazdy tej základnej časti. Jazda číslo 19 je predposledná a budú v nej Daniel Klíma, štartujúci z vnútornej strany v červenej prilbe, vedľa neho s modrou prilbou Šimon Vužniak, ktorý bojuje o celkové druhé miesto, ale predovšetkým o postup. Ten je prvoradý, Vužniak a Lambert si to v priamom súboji rozdajú o tú priebežnú druhú pozíciu za Martinom Vaculíkom. Víťaz tejto jazdy s najväčšou pravdepodobnosťou bude postupovať z druhého miesta do Grand Prix Challenge. Momentálne Vožniak aj Lambert sú na 10 bodoch. Za Martinom Vaculíkom je druhý Frederik Jakobsen s 12 bodmi. Rovnako 12 bodov má Luke Becker. No a tam by musela byť rozjazda s Lambertom. O umiestnenie. Áno, takže ešte tam máme, budeme mať zrejme 5 jazdcov, ktorí budú v hre o postup. No ale to sa dozvieme až o chvíľu podľa výsledkov tejto a tej úplne poslednej jazdy. Ale táto je veľmi dôležitá. Odštartoval výborne Robert Lambert a jasne vedie. Na druhé miesto ide Filip Hielmland. Až tretí je Šimon Vužniak, ktorý musí útočiť a vylepšovať si pozíciu, ale zdá sa, že úspešne. Dostáva sa pred Hielmlanda na druhé miesto, ale na Lamberta zatiaľ nemá. 25-ročný rodák z Norviču, populárny Lambo, bojuje o postup a zdá sa, že úspešne, podobne ako v lani, by mal postúpiť zo Žarnovice do Grand Prix Challenge. V lani postupoval z tretieho miesta za Vaculíkom a Bjulím,
aj teraz by v prvej trojke nemal chýbať v konečnom účtovaní. Nevyšla mu premiéra na Žarnovickej dráhe v roku 2021, keď na Grand Prix Challenge to pokazil a skončil až 14. Ale je tu Robert Lambert, ktorý musí bojovať a neúspešne atakom Wozniaka. Wozniak ide pred neho a poľský pretekár má blízko k tomu, aby sa dostal k trom bodom a tým aj k druhému miestu, ktoré by zaručilo Poliakovi postup. A vyzerá to tak, že to bude spečatené. Je to tak, Wozniak je víťazom. Aj keď väčšiu časť jazdy viedol Robert Lambert, tak záver patril Wozniakovi, ktorý sa dostáva na 13 bodov a to pre neho znamená druhú priečku. Takže z prvého miesta postupuje Martin Vaculík, z druhého Šimon Wozniak. Na 12 bodoch sú momentálne traja pretekári. Frederik Jakobsen, Luke Becker a Robert Lambert. Takže jednoznačne budeme mať dodatkovú jazdu o tie dve postupové miesta. To najlepšie plochodrážne korenie vyťahol v nájazde do posledného kola Šimon Wozniak, klubový kolega Martina Vaculíka z poľského Gorzowa. Nádherným manévrom sa dostal pod motorku Roberta Lamberta, vnútorným okrajom dráhy ho vyviezol viac ku doskám na vonkajšok a krásnym predbiehacím manévrom sa dostal na prvé miesto a v podstate si zabezpečil druhé miesto v dnešných pretekoch. Keďže máme troch jazdcov s 12 bodmi, bude tam rozjazda o 3., 4. a 5. miesto a bohužiaľ jednému z týchto jazdcov zostane v ruke čierny Peter a postúpi len ako náhradník. A zároveň to znamená, že Max Frick už ani v prípade víťazstva postúpiť nemôže, pretože môže získať maximálne 11 bodov. A to je pre Fricka veľké rozčarovanie a určite aj veľká smola, pretože vyzeral najlepšie. Perfektná forma, aj motorka fungovala až do tej poruchy. Výmena motorky to je vždy veľká lotéria a určite to je handicap z kategórie mimoriadnych pre Maxa Fricka. A to rozhodlo, že nemôže postúpiť. To, čo sme hovorili pred pretekom, že favoriti sú viacerí, sa potvrdilo a najviac sklamaný bude určite Max a takisto Václav Milý. Títo dvaja budú mať ten horký plen v ústach po týchto pretekoch. Z tejto jazdy už postúpiť nemôže nikto. Máme teda aj definitívnu zostavu dodatkovej jazdy troch pretekárov o dve postupové miesta. Budú to Jakobsen, Becker a Lambert. Jeden z nich dostane toho nepopulárneho tzv. Čierneho Petra. To bude veľký nervák na záver pre túto trojicu. 20. jazda všetko uzavrie, ale je to už labutia pieseň týchto pretekárov, tak povediac. Max Frick sa určite bude chcieť rozlúčiť víťazstvom. Má tam ale dobrých súperov. Mika Škoriu, ktorý bude štartovať z vnútornej strany v červenej prilbe. Max Frick má modrú prilbu vedľa neho. S bielou prilbou Viktor Palovára a z vonkajšej dráhy odštartuje so žltou prilbou Bartoš Smektala, ktorý je momentálne na 7 bodoch. Má obod menej ako Max Frick. To je súboj o konečné 6. miesto v tejto jazde medzi Frickom a Smektalom. Čo je určite pre oboch málo. Obidvaja práve patrili do toho ránku tých postupujúcich a aj Bartoš Smektala bude tiež sklamaný. On na úspech v seniorskej ploche dráhy stále čaká. Ako jeden z najlepších juniorov posledného obdobia z hľadiska úspechov. Nikto nedosiahol v juniorských vrcholných akciách viac úspechov ako práve Bartoš Smektala. Ale dnes už postúpiť podobne ako Max Frick nemôže. Takže Frick najväčší favorit a potvrdzuje to dobrým štartom, aj keď je tam Smektalov útok z vonkajšej dráhy, ale Frick zatiaľ odoláva. Najväčší favoriti sa presadzujú hneď od začiatku. Frick versus Smektala, zatiaľ to vychádza v prospech Austrálčana, ale teraz opäť bude musieť Frick odolať ataku poľského súpera. Zatiaľ sa mu to darí, ale je to otvorený súboj, zrejme až do konca. Ostatní dvaja pretekári sú odsúdení iba na boj o tretie miesto. Aj to samozrejme je očakávaná záležitosť. Konkrétne Palovára so Škoriom sú na tých pozíciách číslo 3 a 4. Konkrétne tretí Škoria, štvrtý Palovára v tejto chvíli. No ale víťazstvo Maxa Fricka je čoraz reálnejšie, aj keď určite z neho žiadnu výraznú radosť mať nebude, pretože 11 bodov, ktoré môže dosiahnuť maximálne, stačiť nebude. To sme už hovorili pred jazdou. Je to iba
možno trošku si vylepšenie reputácie a nálady, ale Small Africa bola obrovská dnes. Tá výmena motorky spôsobila to, že Frick sa do boja o postup dnes nezapojí. Máme teda dvoch istých postupujúcich, Martina Vaculíka a Šimona Vožniaka po skončení základnej časti. Aj to, že prvý bude Martin Vaculík a druhý Šimon Vožniak, aj o tom už je rozhodnuté. Bude sa bojovať o miesto na pódium, ale oveľa dôležitejšie je to štvrté miesto, pretože to znamená postup, to znamená posledné postupové miesto do Grand Prix Challenge. No a o tie dve miesta si to rozdajú traja pretekári, Frederik Jakobsen, Luke Becker a Robert Lambert. Tak v tejto chvíli bude prebiehať DP losovanie dráh do rozhodujúcej jazdy dnešných pretekov. No my už sa presúvame Martinovi Vaculíkovi na rozhovor. Martin, gratulujeme. Suverénne ste to dnes ovládli, takže išlo všetko podľa predstav. Tak v zásade áno, dá sa povedať, že keď je víťazstvo, tak je maximálna spokojnosť. Ja sa veľmi teším tomu postupu, lebo to bol základ, možno ešte viac ako to víťazstvo by tešilo, aj, samozrejme to víťazstvo teší najviac, ale najviac dôležité tu dnes bolo postúpiť, byť v tej prvej štvorke, to sa podarilo a to víťazstvo to je taký bonus, ktorému sa veľmi teším, ale touto cestou by som chcel poďakovať všetkým fanúšikom a všetkým ľuďom, ktorí dnes prišli na štadión, pretože ozaj vidíme plné tribúny a to veľmi teší, že ľudia dnes prišli na štadión, podporili plochú dráhu, podporili motoristický šport a ja im veľmi pekne za to ďakujem, pretože stvorili perfektnú kulisu a vždy doma pre takouto kulisou sa štartuje najlepšie. Presne tak a radosti im urobili najmä po tej poslednej jazde. Nedalo sa tam ísť nejakým spôsobom na istotu chytiť 1-2 bodíky a udržať si postupovú pozíciu. Chceli ste to vyhrať? Tak samozrejme, určite som to chcel vyhrať, lebo keď sú tie 3 alebo 4 postupové miesta, tak tam není nič isté, takže ako samozrejme je nejaká matematická, matematicky to vieme sčítať, ale keď človek ide na tú štartovaciu pásku, tak nerozmýšľa o tom, nekalkuluje, ale vždy sa snaží vyhrať. V tom my športovci, v tom, toto máme v tomto jasno a vždy keď ideme, aspoň ja to mám tak, ja keď idem do jazdy, tak ja nerozmýšľam, či mi tento bod stačí na postup, alebo nie, proste vždy to chcem vyhrať a na konci pretekov po poslednej jazde sa sčítajú body a potom sa uvidíme. Akou výhodou to je a nakoľko je to výhodou, že ste doma a že poznáte dráhu oproti súperom? Ono, dráha v Žarnovici je v zásade veľmi jednoduchá. Dráha je veľká, rádiusy sú veľmi plynulé, takže ono v podstate to je veľmi priateľská dráha voči všetkým jazdcom. Takže na tejto dráhe sa jazdí ľahko. Výhoda je taká, no, že neviem, proste mám tu najazdených veľa kôl, možno viem, ktorý motor na túto dráhu vybrať, ktorý nevybrať. Ale ono zároveň je to aj také, tá minca má dve strany. Jazdiť vždy doma je trošičku zväzujúce. Jednak je tam tá zodpovednosť voči ľuďom, voči tomu, že každý má veľké očakávania, ale no, zatiaľ musím zaklopať, darí sa mi s tým dobre vysporiadať a som rád, že doma sa mi darí vyhrávať. Ďakujeme a nech sa darí vo zvyšku sezóny, predovšetkým Grand Prix. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých fanúšikov. Čaká nás rozuzlenie žarnovického kvalifikačného kola do Grand Prix Challenge. Máme dve isté postupové miestenky, už dve vybavené miestenky. Víťazný Martin Vaculík a druhý Šimon Vožniak si môžu vychutnávať už záver pretekov. To dramatické vyvrcholenie. Traja pretekári budú bojovať o dve zostávajúce postupové miesta. Jeden bude smutný. Robert Lambert, Luke Becker a Frederik Jakobsen. To sú traja kandidáti na dve posledné voľné miestenky do Grand Prix Challenge. Dnes sa ešte bude rozhodovať o ďalších štyroch postupujúcich v talianskom Lonigu. Tam sa začína o 19. hodine. No a 29. mája sú potom posledné dve kvalifikačné kola v nemeckom Abensbergu a v maďarskom Debrecene. Takže je tu súboj o tretie miesto, jednak o posledné miesto na pódiu, ale oveľa dôležitejšie je to štvrté, posledné postupové miesto do Grand Prix Challenge. Tam určite je hlavná snaha nebyť posledný. To je ten prvoradý cieľ. Víťazstvo je samozrejme bonusom navyše, ale najdôležitejšie je postúpiť do Grand Prix Challenge. Veľké nervy pre trojicu pretekárov na záver žarnovického kvalifikačného kola. Luke Becker dlho vyzeral, že to bude mať isté, ale napokon musí o tú postupovú miestenku ešte tvrdo bojovať. Napokon ani 12 bodov nemusí stačiť na
postup. To už dávno nebolo takto vysoký počet bodov. 12 bodov zvyčajne na postup stačí. Lukovi Bekerovi tú postupovú istotu práve zobral Fredrik Jakovcev, takže ideme do toho rozhodujúceho bodu dnešného dňa. Je odštartované a bude to veľká dráma, do ktorej vstupuje najlepší je Robert Lambert, ale útočí Luke Becker, ktorý sa snaží z vonkajšej časti dráhy dostať sa pred Lamberta a úspešne. Luke Becker určite na veľkú radosť Grega Hancocka, ktorý je tu v Žarnovici. Táto veľká legenda svetovej plochej dráhy ako manažer a mentor, konzultant v jednej osobe pre Luka Beckera, momentálne najväčší americký talent plochej dráhy. Luke Becker napokon zdá sa, že predsa len ten postup vybojuje. A vyzerá to tak, že Čierny Peter zostane Lambertovi, ktorý je v tejto chvíli tretí v tejto jazde, to znamená piaty celkovo. A to na postup nestačí. Postupové priečky držia Luke Becker a Frederik Jakobsen. Tak to zatiaľ vyzerá. Robert Lambert sa bude musieť spoliehať, že sa buď udrží v prvej šestke seriálu majstrovstiev sveta Speedway Grand Prix, alebo dostane voľnú kartu, pretože cez kvalifikačné sito sa tohto roku do seriálu Speedway Grand Prix nekvalifikuje, pretože v Žarnovici je vyradený. Napriek tomu, že predviedol výborné výkony, tak sa musí uspokojiť iba s piatým konečným umiestnením. Víťazstvo Luka Beckera, napokon teda Američan vybojoval postup, tak ako sa to javilo počas celého dnešného programu v Žarnovici. Napokon o ten postup Luke Becker neprichádza. Celkovo teda bude tretí a bude ako posledný na pódiu robiť spoločnosť víťaznému Martinovi Vaculíkovi a druhému Šimonovi Vužniakovi. No a Frederik Jakobsen napriek tomu, že na pódiu chýbať nebude, tak bude veľmi spokojný, pretože zdolal veľkú hviezdu svetovej plochej dráhy Roberta Lamberta. Kúzlo v podaní Luka Beckera je dokonané. Nič lepšie si nemohol prijať od dnešných pretekov, ako to, čo práve učinil, uskutočnil. Určite najväčší favorit rozhodujúcej dodatkovej jazdy bol Robert Lambert, populárny Lambo, však vytiahol toho nepopulárneho Čierneho Petra a skončil v tejto rozhodujúcej jazde na poslednom mieste. 12 bodov teda nestačilo na postup do Grand Prix Challenge, to sa málo kedy stáva, že 12 bodov na postupovú štvorku nestačí. Teraz bohužiaľ pre Lamberta takáto smola. Ale Lambo určite má kvalitu na to, aby sa udržal v prvej šestke seriálu Speedway Grand Prix. A ak sa mu to aj nepodarí, tak môže určite reálne uvažovať o tom, že tú voľnú kartu dostane vzhľadom na dlhodobú výkonnosť. Takže napriek tomu, že kvalifikačným sitom neprejde, to už je po Žarnovici jasné, tak rozhodne to neznamená, že v tom ďalšom ročníku seriálu. Troch kvalifikačných kôl. Prvé teda máme už za sebou a víťazstvo Martina Vaculíka, podobne ako v lani, je len potvrdením obrovskej kvality nášho plochodrážneho fenoména. Najlepší jazdec histórie, nie len slovenskej, ale myslím si, že aj československej plochej dráhy. Aj keď berieme éru bývalého Československa, tak si myslím pri všetkej úcte, samozrejme boli tam veľké mená, Jiří Štancl, Milan Špinka, Dreaml, Kasper a mnohí ďalší, to boli veľké hviezdy svetovej plochej dráhy, ale myslím si, že nikto úroveň Martina Vaculíka nedosahoval. Tak tieto výsledky Martina pravdepodobne zo slovenských jazdcov nebude mať kto prekonať. Už jeho otec Zdeno Vaculík nasadil latku veľmi vysoko a to, že práve jeho syn Martin dokázal ho prekonať, musí byť Zdeno určite šťastný otec. A vlastne on mu otvoril dvere do plochodrážneho sveta. On ho priviedol k tomuto športu, on ho dostal tam, kde je a určite mu je Martin za to vďačný.
No a Martin sa určite výborne naladil na seriál Speedway Grand Prix, pretože už počas najbližšieho víkendu bude na programe Pražská Markéta, takisto jeho veľmi obľúbená plochodrážna destinácia, navyše obhajuje vlanejšie víťazstvo. Takže s takýmto sebavedomím po tomto víťazstve to bude možno ešte o čosi jednoduchšie. Gorzovi musia byť momentálne veľmi hrdí, pretože práve ich dva najväčší lídri družiny Gorzova skončili dnes na prvom a druhom mieste. No a čo sa týka tej Prahy, je to veľmi obľúbený štadión Martina Vaculíka. Martin určite bude chcieť dokázať, že tá jeho víťazná Grand Prix vlaňajšieho ročníka nebola náhoda a že urobí všetko preto, aby nás opäť o týždeň potešil tým najväčším možným, najlepším možným spôsobom. Dokázal vyhrať už 5 veľkých cien v rámci tohto najprestížnejšieho plochodrážneho seriálu Speedway Grand Prix. Vlani dve, okrem Markety ešte v Toruni. Áno, v Toruni. To je práve taká anglická dráha, ktorú Martin nie, že nemusí, ale viac mu sedia dráhy typu Žarnovica, Pardubice, Praha, Gorzov, hej, dlhšie dráhy. No ale vynikajúco tam zajazdil, vynikajúci motor tam mal. Sám hovoril, že to bolo všetko tak do seba perfektne zapadlo, že cítil sa tam od prvej jazdy, doslova od prvej jazdy víťazom a on to potvrdil, on tam proste išiel fantasticky a urobil nám na záver sezónu obrovskú radosť. Skrátka, je to komplexný borec, schopný čohokoľvek a kdekoľvek. Je to jeden z najväčších pretekárov, najväčších S svetovej plochej dráhy posledného 10 ročia minimálne. Minulý týždeň došlo práve k takej chvíli, keď sa Martin Vaculík objavil po dlhých rokoch na svojej prvej ligovej dráhe v Krošne, kde však pretek nebol dokonaný, nebol dokončený. Rozvodca pretekov tieto preteky prerušil a uzavrel po 9. jazde. Gorzov tam zvíťazil 28-26, ale stav dráhy bol v tak žalostnom stave, že nedalo sa tam pokračovať. No a práve v piatok zasadala komisia extraligy v Poľsku a udelili krosnú pokutu vo výške 150 000 poľských zlotých, čiže je to okolo 38 000 eur. Bude to ťažká pirulka na prehliznutie pre Gorzovský klub, ale dokonca bol uzavretý štadión, ale uhradením tejto káry, tejto pokuty bude vlastne ten klub môcť ďalej pokračovať, takže Václav Filip má ešte aj takúto zlú vec vo svojej terajšej prebiehajúcej sezóne, že majú takéto problémy v tom Krošne. Bolo tam veľmi milé privítanie Martina Vaculíka. Štadión bol takmer plný. Ľudia tlieskali Martinovi Vaculíkovi, privítali ho tam veľmi pekne. Martin urobil aj rozhovor pre klub počas predpretekmi, teda počas prípravy pretekov. Takže dostal sa na miesto, kde začínal v Poľsku jazdiť ligy. Dnes teda jazdci Gorzova ovládli žarnovické kvalifikačné kolo do Grand Prix Challenge. Prvé a druhé miesto patrí práve jazdcom tohto klubu poľskej extraligy, dlhodobo jednou z najlepších. A Martin Vaculík bol dnes podobne ako v lani kráľom žarnovického kola, vyhráva so ziskom 14 bodov. Teda takmer maximálne možný počet získaných bodov z 15 možných získal 14 a je víťazom druhý Šimon Vužniak, jeho tímový kolega z Gorzova, no a spoločnosť na pódium robí tejto dvojici dánsky talent Frederik Jakobsen, ktorý sa takisto teda zmestil na pódium, ale predovšetkým zvládol tú rozjazdu. Respektíve Luke Becker, ospravedlňujem sa, je tým tretím pretekárom a posledným na pódiu. Štvrtý je spomínaný pretekár, ktorého som teda posunul o jednu priečku dopredu, ale podstatný je ten postup a to sú teda štyria postupujúce, okrem tejto trojice Vaculík, Vužniak, Becker, je to teda štvrtý Frederik Jakobsen, ktorý dokázal zdolať svetové ESO Roberta Lamberta, ktorý teda je prvý počiarov a napriek zisku 12 bodov končí už po kvalifikačnom kole v Žarnovici a Grand Prix Challenge Lamba neuvidíme. No a to, čo teraz vidíme práve, tak to je to najväčšie pohľadenie fanúšikovskej duše.
Slovenská hymna na počest víťazného Martina Vaculíka uzatvára náš prenos. V Žarnovici teda opäť skvelá plocha dráha. Ďakujem za spolukomentovanie rozhodcovi Ľubošovi Šmondrkovi. Lúčim sa s vami. Pekný zbytok dňa. Do počutia, dovidenia. Yeah.